GDSC! Moje meno je Scotto 33, respektíve iba Scotto 133 hovorím preto, lebo vlastne neviem, lebo som sa na to ako si zvykol. A so mnou tu je moja milovaná tretina, alebo štvrtina, lebo ja som objemovo o mnoho väčší ako ona, preto nemôže byť moja polovička. To je taký hneď lepší pocit, keď sa človek zhodí na začiatku, potom máme medzi sebou také clear. Ideme zavolať našich tých predplatiteľov v úvodzovkách, ktorí majú k nám prísť na stream, ktorí si to zaplatili v úvodzovkách. Hneď ako ich nájdem. Zlatičko moje, streamujeme, čakáme ťa príď povedať ahojte zmrdi. Čau. Zlatičko moje. Tak som zvedavý, či príde a pozdraví tak, jak som nie kázal, ale poprosil. Nech si skazím náladu, keď budem tento záber pozerať. Zajtra ma čaká test z angliny. Inžinierská skúška z angličtiny, prosím pekne. A ja vôbec nič neviem. Tak anglina, hej, anglina. Tam buď vieš, alebo nevieš. Tam nie je o čom. Naraz prišiel človek a naraz sa objavil komentár. Eli, čo mi vieš k tomu povedať? Že vôbec tú telku nepočujem. Už počujem. Si hraš chvíľku, ty. Hneď som tu. Třeba už nebude pršet. A nebo bude víc. Tady se musí ještě neumít. Já vždycky hraju za Michaela, takže pokud je ten bílej. To bylo jinak rád. Tam mám ide do rány. To bola ženská. Tak už není. Nikto tady nechodí.
Minule som ukradla tohle auto a byl to nejaký geň a začal to mne střílet. Ještě, že je tak malý, že se s tím všude vejdu. Počkej, ale já je to z místa, takže já chci spát. Môžem skúsiť vypnúť plyn, vidíme ako to bude. Ja budu ráda. Nazdar Peťo! Ak si ešte tu vôbec. Jako Anglina, čo? Tešíme sa na zajtra, no neviem. Mám z toho zmiešané pocity. To znelo dobre. Ako sa máte, čo nové a... Kto sa pýta? ...si pripravoval na zajtra. Ešte ma to čaká. Jo, a kde? No zajtra však, stávam o 6. Nerozbiť. Neprosím si zatiaľ, ďakujem. Zaujímavé autíčko. Čo? Peťo, ty si niečo pozeral? Že vraj zajtra dá pripravy pokyny ráno. Čo sa tam chceš pripravovať? No tak ty nič, Peťo, vy ste dobrí aj s Martinom a Julo, myslím, že tiež, aj keď neviem, lebo som s ním na Anglinu nechodil. Nie. Lebo Julo na Anglinu nechodil. Keď nie pre ten test, čo dala na Mudo. No. Však ty budeš s námi na kusel. Nemôžeme hovoriť verejné informácie na streame. Nemôžem mať tu takéto pesničky, potom z toho videa nezarobím ani korunu. Nie to, že by som zarobil teraz, ale... Share? Vypneme radíko, lebo potom je to... Skús inak zvuk. Prosím vás, je nás dobre počuť? Peťo, jak si tu? Ja si ešte zajtra pozriem... Je asi fajn. Ja si ešte pozriem zajtra celý ten iListening, reading a podobne. A uvidíme, no. Zajtra mám čas od 6. od rána. Až o 10. Uvidíme, možno si niečo pozriem z Angliny ešte. Zbytečne, možno až... Možno ma aj až príliš počuť? Príliš, aha. Možno až príliš? Dám mikrofón ďalej. To je jednoduchšie. No, ideme nejaké misie plniť, len tam najprv musím dojsť. A keďže tu máme veľmi pekné počasíčko, prišli sme sa dneska, ja som tiež celý deň proste zavretý, teraz sedím za kompom, proste furt robím do roboty, respektíve diplomku som ešte kodil dneska celý deň 10 hodín. Proste som sa rozhodol, že idem popresúvať veci tak, aby to vyzeralo ako poriadna aplikácia. A kvôli tomu som to znefunkčnil na 2 dní. Takže bolo to veľmi zaujímavé, mal som tam proste triedy bez namespaceov, tak som proste hromadne rozdával namespacy a potom som všetky triedy a potom som zistil nakoniec, že v odladzovačke som mal som vypnutú onu. A to na tý fakt, že tam bol vždy, když bys tam přijel, no? Tam bola úloha tam. Takže myslím, že to je ako cinematika, že musíš čakať. No, takže tak. Uvidím, no mám predtým rešpekt trochu pre toho Anglino, neviem. Bitch ass punk motherfucker. Oh, shit, man. Oh, hey, I'm sorry, dude. I didn't have my contacts in, you know? I mean, I love black people. Yeah, you know, like I love gangsters. I love like gangsters. No my tam kvôli nemu stojíme na daždi. Neviem čo mám robiť, iba čakám, kým na mňa dohovorí. No, Peťo, jak si na tom? So všetkým. Nením sa pýta na diplomku, ale jak si... Čože? Už tam sú titulky? Aha, neviem. Počkaj. A mali sme ich tu. Horvát sa ptá, jestli dneska bude online, či nie. Ahoj, Horvát. Ahoj, Horvát. Neviem, či dneska... A subtitles, my ich máme vypnuté z nejakého dôvodu.
to ma mrzí, to som nechcel. Neviem ešte Horvát, neviem. Nechceme teraz hrať, keby, hej. Si ste mali online na playku, tak hneď by sme si zahrali. To by sme sa hlavne dohodli dopredu. Napísal niekto niečo, čo sa mi to zdal? Keď ho napísal, že... To ti závidím, že si robil na depo, ja na deponke už 4 dny nerobím, lebo neviem, čo do nej dať ďalšie a už mi začali s zdravotnými problémy, ruky mi už trpnou za skoce. Včera som bol ale venku, už som sa musel vidieť. Fú, Peťo, to nie je sranda, ty brďo, to mi je nevral. To mne nemôžu začať trpnúť ruky, to som akože v prdeli. No čo, dá mi foťák, ja musím je hentých odfotiť, jasno. No. Ja taký chodím vám. Ja som ešte moc vonku nebol, ja som nejako, ma úplne som degradoval. Aha. Ja pre mňa neplatia predpisy? Don't believe it. She's slamming a speedball in there, man. This is journalistic gold. Nice. To je zaujímavá úloha. There's nothing special about you. Come on. On nejaké známi ľudia sú tam, oni paparáci, vieš? Man, they don't call her the silicone slattern for nothing. She looks like a blood. Ja on ich ešte musí pozerať tie fotky, vieš, či sú dobré. Ej, dobre uháňa z tú limuzínu. Ja oni to sú nejakí kamaráti. Peťo, ja sa neprepúšťam, že mi začnú trpnúť ruky, lebo to som v prdeli. To som skončil. A to som dneska chcel ešte robiť do roboty. Len som nečakal, že toľko času mi zaberie hento. Oh, and this is coming from a fool that just tried to knock him off a moving motorcycle. Well, it's done now. A terrible accident, but life must go on. And I'm already late for my next stakeout. Ale neviem, či ideme za ním, alebo ideme ja, akože možno. Ješi, možno kto bude prvý v tom vydavateľstve možno, ale takto sme trošku akože prehrali. No nasadni. There's a small parking lot by the Cafe Redemption courtyard in Morningwood. Alebo ich prvý vyvolá, ja neviem. Lebo to bol nejaký ten... Keby jeho super, alebo také niečo. If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dawg. Okay, don't ruin the vibe. Neviem úplne, či som mal ísť sem. I think I got a decent shot of Miranda back there. So we splitting what you get for the photo, 50-50, right? Alright, homie, it's been an education, dawg. Asi nám Anten ušiel, nebude na plný počet bodov. Jaj. Peťo, ale vy... Napsal, že ty máš aj výhodu, že tvoja robota je aj depo. Eli, ty si mala aký deň, čo si dnes robila. No... Šlo to, ale... Už si teším na víkend. Dělala jsem... Chvilku něco do práce, pak jsem upekla... Počkej, co jsem to upekla? Housky, a bude vědět, co to je? Housky? No určitě, no však to jsou také ty zvěráta s perím, ne? Bude určitě vědět, co to je. No a nevyšlo nám to, máme úlohy iba na 50%, ale to vůbec nevadí. Pekla jsem housky celozrný. Byla jsem chvilku venku. Domáce. Uvařila jsem. No, to bylo fakt dobré. Musím pochválit, že zase další den, kdy zjistím, že si nezasloužím vlastní ženu. Teda přítelku, ale... A to je celý. Nic jiného jsem nedělala. A už jsme tak líní, že už si objednáváme nákup domů.
Ale iba ten ťažký. No. SF Voma napsal čus počítač. Horvát odepsal Note PS4. Okej. Okay. Počkať. Počkať, dá sa to zmeniť ešte tu? Ja som zabudol, to bola... Počkajte chvíľenku. To asi nezmeníš, ne? Ja to idem zmeniť... Hraj chvíľenku. Ja to idem nastaviť, počkajte. Prej, ale tak to stačí z toho, co počúvam, tak si produktívnejšie ako ja a dva do kope. Možná trošku, a ešte som ráno cvičila. On ma ale urazil. Ešte som ráno cvičila, ale dneska sme vstávali v 7. Až. Inak vstávame v 6. Takže na to cvičení som ešte zapomnela, no. No už se tak nudím, že pomalu každý den uklízím. Vytřídila jsem si skříň. A vytřídila jsem si do krabice věci, které nenosím. Ta krabice už je 2 dny na chodbě, protože ji někdo neumí odnést do sklepa. Viď, Zlato? Že když si dáte refresh, tak už tam budete mít napsaný, že to je na PS4. Pretože vo voľnom čase sa snažíme vzdelávať o tom, čo robiť lepšie pri streamovaní a podobne. A napríklad aj kvôli tomu máme väčšiu kameru, pretože sme zistili, že sme tam strašne malí. Teda ja nikdy nebudem malý, ale fakt som, sme tam boli spolu malí. No a ďalší dôvod bol ten, že v podstate priamo by sme mali napísať, že či to je na počítači alebo na playku, pretože ľudia sa na to budú pýtať a že mi to nedošlo. Takže teraz ten týpek, čo prišiel, čo mu Horvát musel odpísať, tak mi v podstate to pripomenul. Že... Aha, jasné, aby som mohol ísť do tejto súťaže, potrebujem auto. OK, a môžem ukradnúť toto auto? Proste, počkej, ak... a tam tá mapa už skončila. Tá mise. Hej, počkaj, idem si ukradnúť. Idem si ukradnúť auto. Pôjdem s ním do tej súťaže. Aha, som tú súťaž zrušil. To boli asi tí závodníci, aha. Ty si prej so mnou cvičíš taky. Nie, ja nemám rád cvičenie. Kto sa pýta? Peťo. Peťo, prosím, te také otázky sa ma pýtaš. Ja sa jenom zeptám, jestli se mnou náhodou nechce cvičiť a on z toho má osypky. To nie je pravda. Jojo. Osypky z toho nemám. Jsi na mňa nepříjemný a to. No to som, ale osypky z toho nemám. Čo je toto? Ale no. Máš rád Eli, tak by si sa mohol hodiť do formy. Áno, to je pravda. Na to nemám čo povedať. No, dobre, strašne to šmíka teraz, keď je mokro. Už cvičím 31. den a ešte som ani jeden den nevynechala. Nemám na ňu slov. Jako? Neviete mi niekto povedať, ako si proste privlastním auto? Že aby som mal ako svoje auto nejaké lepšie, nie hen také, čo mám predvolené? Čo chceš zase? You, Lamar, I mean Franklin or whatever. Everybody on the block knows you gonna. To nie je to isté, čo sme už hrali inak. Že pôjdeme teraz pre tú odťahovku. Okay. Že Black s Jirkom možno prídu za pol hodinu, že sú v meste. Takže v pohode, pozdravujeme vás, kúžete to. Tak je to verejný útok na tvoju osobu a ešte to bude aj zväčšené. Ktoré? To si riadný makač. To aj tak každý druhý, to ja tak každý druhý den cece a cvičím.
Pekne. No, já cvičím vždycky jenom půl hoďky, takže nevím, jestli to je k něčemu dobrý. Ale snažíme se pětkrát denně jíst a tohle teďka, to je výjimečný. Mám dneska špatný den, takže... To je pravda. You never could say no to me, Franklin Clinton. I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop. Že jedině, když si koupíš, Iba keď si ho kúpim, ako normálne v obchode, to píše Horvát? Jo. Ďakujem Horvát, a normálne akože v obchode s autami? No ja proste si ho normálne musím zaplatiť za Real Peso. A prečo mi dáva to isté, keď toto sme už hrali? Ja som proste chcel plniť ostatné misie a nie hrať tú istú. To už som hral, však... Ale to kde si hral už? Však si nepamätáš, že sme išli to auto odtiahnuť? Ja. A nebylo to v online? Nie, nie, lebo to požiada iba jeho, vieš? To požiada iba jeho ako... Že sa trošku to obie rozhovor s našim slovem, že máš dať trošku dialógy potišiť. Samozrejme, ideme na to. Ďakujem za napísanie, komu môžem poďakovať? Peťo. Aha. A že Horvát píše cez internet. Cez internet sa dá kúpiť auto? Ja neviem prečo, my už sme to raz dávali tichšie, ja neviem prečo nám sa to neuložilo, však sme stále na našom... Je to lepšie, prosím vás? Je to lepšie ten hlas? Nesmie sa byť nič, ani rozhovor, ani nič. Takže prosím, povedzte. Ideme odtiahnuť to auto, vôbec neviem prečo idem znovu. Tak počkajte, tak spravíme to takto. Pozrieme sa. Pozrieme sa, koľko stoja také autá. A pôjdeme si na nejaké zarobiť. Kade to? Ešte trochu tišie. Ešte, jasnačka. Som to predpokladal. Uložilo sa to? Ešte trochu. No veď čak, počkaj, ešte som to nepotvrdil. A uložilo sa to vôbec? Kontrolér, to je tichučko, to nevadí, to je pohoda. Tak, ešte teoreticky... Alebo možno dať bližšie mikrofón. Ja som si ho dal ďalej, lebo mi bolo povedané, že moc zjapem. Že ma je počuť až moc. Tak nechcem byť zdrojom odchodu z tohto streamu niektorých ľudí, práve preto som sa dal ďalej od mikrofónu. Ako už som si, niekedy som si to vyskúšal z Eli a fakt je v tomto úžasná. Čoho? No v tom cvičení. V tom cvičení fakt akože bolo to úžasné. Proste, že dodržiavaš to, ani jeden deň si nevynechala. Tie dni napríklad, keď si mala pauzu podľa nariadenia, tak som cvičil s tebou. Čiže nejakých 5 dní som dokopy odcvičil, z toho 3 sa necvičilo. Že prej to mala byť urážka tvojej osoby a ne stežovaní sa na hlasitosť. Áááá. Tak ja som debil, ja som to nepochopil. To bolo pekné auto, ale škoda, že nájdem pekné auto, keď nemám čas, keď... No na tomto by som fyzlom neutiekol, to by bola riadna výzva. Ten zvuk je už v poriadku, prosím vás. Everything is alright. Aha, to je nejaké iné auto. Jaj, ona... To mi pripomína jednu osobu, ktorá tiež furt zle parkuje. Ale nemôžem povedať. Kto zle parkuje? Ja. No. Pretože ja neparkujem. Musia začať hovoriť a potom zistíme. Jasnačka. Takže sa dáme pekne sem, dáme spiatočku. Tak.
A ideme. To bolo dobré zachytenie, keby to takto fungovalo v realite. Viac ľudí by. Že prej zvuk v pohode a že auto stojí kolem 200 tisíc. Auto stojí kolem 200 tisíc, no tak to nič. Tomáš Česánek píše čau. Nazdar Tomáš, ako sa máš? To sa rímuje inak. Ale to už ten tíbe starý, ale aj tak. Ja som si kedysi robil srandu z mena Tomáš, že Tomáš, Tomáš to? A že hej, to mám to. Aký si mal dneska deň? Čo si dneska porábal? Do školy nejaké testiky, ja mám taký príjemný, ja sa cítim zle, tak všetkým chcem, aby sa cítili tiež zle, tak všetkým hovorím nejaké testy a tak. Čo sa príjma do boja? Má sa dobre? Závidím. Ticho, závidím. Potreboval ty... Že prej, Peťo, píše, že už je to lepší, že on is... Že i on si jde teďka zacvičit a že se potom ještě zastaví. Ďakujeme, Peťo, tak príjemné cvičenie a budeme ťa čakať prípadne, že by si ešte prišiel. Ak nie, prajeme ti krásny a požehnaný večer. Tak papa, ahoj. Aby sme to čo najskôr úspešne dotiahli a už to hlavne dotiahli a už dosť. A to nemôžem ísť, počúvaj, lebo Horvát na tej mape sú niekde také autička, akože obrazok autička, to si nemôžem auto kúpiť tam, to musím si auto kúpiť na nete. A prečo si musím kupovať aj garáž, ak mám garáž kúpenú, tú, ktorú mám pri dome? Na čo si mám kupovať ďalšiu garáž? Tomáš, že píše, že jak sa máme? Unavenie, zničenie zo života, ale inak sa máme bezchybne. Ale ďakujeme ti veľmi krásne za opýtanie. Aha. Horvát píše, že ja som dnes búral schody pred vchodovými dverami. A kde budu sedieť s Pipem? No, pekne, čo? Asi s tebou už nerátajú. Asi už ne. No toto som mi nejako nevyšlo. Však tam som vždycky sedela na tých schodech. Dúfam, že budete mi nový. Nie, tam budú mať taký polmetrový skok a budeš to musieť zoskočiť. Tak nič, ideme to otočiť ešte raz. Teta uhni. Im je to úplne jedno, že vychádza proste obrovské auto. Musím to dostať tam, tak musím to ešte raz otočiť, lebo som sa netrafil. No, a teraz na druhý pokus to dáme krásne. No. Tak. Ježiň, tu je auto. To som nečakal. Tak, a pekne sem. Tak. Hotovo. Jasné, ja ti vždycky odídem za... No a toto si idem zobrať napríklad. Nie je to moje, ale to nevadí. Mission passed. A teraz divaj, že 0 bodov, lebo všetko... Mission time, 7.37, no. Unhack bonus, to neviem čo je. Každopádne mi to trvalo moc dlho. Dobre, koľko máme peňaží? Nevidím. Mám tam svoju hlavu. Tá zakrýva úplne všetko. Takže auto, to auto, co svítí na bíle, je tvoje vlastne a tvoja garáž je len pre jedno auto a keby, že ich chceš viac, tak si kúpíš garáž navýše. Tu je garáž. A dá sa kúpiť. Ideme zistiť, koľko stojí. Najprv by som musel ísť správnym smerom. OK, ideme zistiť, koľko by mohlo stať také autíčko. Teda, koľko by stala garáž najprv. Až potom auto. Čo keď bude mať auto a nebude mať garáž? Že pri schody budú nový, no aspoň že tá. A budeš mať kde sedieť, budeš mať fotečku s Pipom? Ukradni si něco lepšie, nazdárek. Kto ho hraje nazdárek? Janči. Janči, nazdár. Ahoj.
Inak ešte do konca tohto... Hned máš dve. Janči, ako... Ty, to je dobré. Kvalitka. Možno by som dneska mohol dať to, že ty si ušla vlastne tým fyzmi. Tomáš se ptá, jestli... Budeme hrať online. Áno. A Janči, že sa má pracovať. Či v práci? Dobre to je. Uh-huh. Nie je to zle. Jedna garáž je pri Grove 3. Výborné. A to ide. Ty kokos, tých vidlo tu ale je. Musím sa im nejako vyhnúť. Čo? Čo sa deje? Grove Street, to je super, ale ja... Som tady zas k Motrdon Ginko Vilova, ahoj. Eli, už chápem ten tvoj smiech. Kvotře! Vržový klby! Inak nechcem byť zlý, ale to si to ani nezaplatil, ale máš tvoje minulé, teda minulé video je nazvané podľa teba. A Jan ti píše, že pracuje poctivie 24/7. Áno, a poctivo som si zapol váš stream. Janči, do konca tohto videa ešte je možné uhádnuť, spýtať, teda uhádnuť, koľko tých oných je vonku korona streamu. Do konca tohto videa máte ešte šancu. Píšte do komentára, nemusíte one. Jo, Ginko, jak sa máš? Ako sa máš? Som videl one, tvoju kyčilánku som videl na fotke. S tebou. Koho? S tebou, no však je jeho babu. A to zase zako? Kyčilanka, to je po maďarsky. Takže toto si môžem kúpiť. A stojí to iba... Peter Vašek napsal, ahojte. 33. Peťo, King, vítaj. Prosím vás, chcem sa spýtať. Čo keď si kúpim auto a nemám garáž? Tak čo to auto? Akože môžem ho mať, keď nemám garáž? Alebo musím mať najprv garáž, až potom môžem kúpiť auto? Odpovie mi, prosím, niekto z tých... Všetci ste tu brutálni skilleri na... Na oné, na GTA. Tak by ste mi mohli poradiť. Prej, tá reakcia Eli, jak ja to dělám. Čože, aká reakcia? Ja som sa začala smáť. No. Prej, kmotr Don Ginko Vilova. Tak to je. Máš ešte tu Pepsi? Ne, ja som to vypila, ty si nechtěl. To nebudu 10krát napítat. Znáte Adolfína? Ne. No jedného hej, ale toho, ten sa zastrelil. A toho asi znát nechceš. Že prej, když nemáš místo na auto, tak ho nekoupíš. Mhm, dobre, ideme na to. No, a vie mi niekto poradiť, ako si sa robiť? Načítuj si prachy. O, to nie. Tak. To by sme mali. Aj ten pohľad mám zlý nastavený, ja neviem, ono ako keby sa zresetovali. Aha, ja. Co na to vždycky koukáš? Ja taky dostanu vždycky mi nadáno tebe, že na to koukám, tak to na to nekoukej. Už nám to zase někdo zabírá balkony. Už to zase začíná.
Kde je to vyhajkolo? Tomáš napsal mise. Horvat napsal misie. Hraj. Jaké? V Afrike misie, či čo? First, third person, standard, alternative. Nebo můžeš zabíjet lidi a brát si jich money. Tak bych to dělala já. Já si chcem zapnout in vehicle kameru. Aha, vehicle high. No super, keď tam nevidím, čo tam je. Tak, presne to som chcel. No prostě já potřebuji... Že prej mám se dobře, asi bych to rozvedla, ale nevím jak a o čem, co by vás zajímalo. Kto? Normálně, co si dělal, jaký jsi měl den. Ale však tu žádné misie nejsou. Vidíte, že já tu nič nemám prostě, žádné nič. Žádné F-ko, žádné notázníky tu nemám, tak jaké misie já mám plnit? Keď tu něco. High setup. Idem. Příběhové mise. No však ani také tam nemám. Ideme na to, dobre. Ideme, našiel som niečo na mape, idem tam. No, hneď som si to skomplikoval. Mi ten človek tam vadil. Aha, tam je nejaké zelené auto. Skúsme, ale tak za Michaela to je jasné, keď má veľa prachov, ale ja... Tu je nejaké auto, toto si môžem kúpiť? Nie, tu až za rohom, počkaj. Tu je auto, ktoré si môžem kúpiť, počkaj. Toto biele, jaj, to je moje, aha. No, Luky, čo máš plán na víkend a tak? Ono je víkend? No, zajtra je pátek. Zajtra je piatok? Ja neviem. Spike, zdarec. Ahoj, napisal. Spajku. Ahoj, synáčku. Jak sa máš, ty parchante? Ja sedím pre moje auto. Chudák. Prečo? Ten, co týde, tak zase odejde, pretože ho hned urazí, že to je parchante. Ja ho neuražem, ja hovorím, že je to sveta pravda. Prej nemáte to? No a píše smutnej smajlík. Kto píše smutný smajlík? Nemôže písať smutný smajlík, keď má 260 úroveň. A napsal čaute. Už odchází. Ale prosím ťa, však počkaj, mu zruším. Prej máte to? Čo máme? Nemáte přede dveřma... Nasrané. Schody, kde budu sedieť s Pipem? Ty parchant, si mi rozbil auto. Toha môžeš udelať za Michaela, za Franklina to nejde. Aha, dobre, tak to si ušetrím, trepať si tam celú cestu. A Jano píše, že máš skúsiť vystúpiť z auta i na živo. Že máme tak skúsiť vystúpiť z auta zaživo? Ty tak to mi dobre praješ, všetci hnusak. Všetci mi tu prajú smrť? No, dobre, takže za Michaela. Michael má úplne plnú mapu. A to nie je nejako diskriminácia? Čo je toto? Shrink. Čo je shrink? Nikto nechce mít černý ty. Ja, Strangers and Freaks. Ideme tam, Eli, to bolo rasistické. Ale ja ne, ja nejsem rasista. Si. Veď práve, že si. Ideme. Nejsem. A to potom toto môžem auto aj predať? Alebo to si musím nechať? Ježiš. Prej máš spraviť háčko. Ten otázník sprav to H sprav, napsal Spike. Takže ideme ešte tam. Ešte neodišiel. To nie, to napísal a teraz odišiel. Ale ako táto Audina som myslel, že je lepšia, ale neviem. Nejlepší bylo česánkovo auto. No, by mi mohol poslal jako darček. No dneska jsem ve škole stěhoval 38 skříní na inter, ve škole připravuji rozvaděč pro děcka na výuku, zítra jdu dělat podlahové topení zákazníkovi. Ilginkovi lba? Jo. Ješkové rany. Aspoň, že tě nebudu... Jsi chudák. No ve to, aspoň, že ho nebudu kluby bolieť. Aspoň niečo bude úplne... Takže až budeme im barák. Inak mi napadli, ako by si mohol baliť svoju babu, ale ty už babu máš. Že čau, so mnou... Normálne môžeš zaspívať. Ja neviem, či tú pesničku poznáš, ale taká strašne otrepaná, ale volá sa, že...
že so mnou nikdy nezostárneš, vieš, lebo ona s tebou bude mať vždycky dobré kloby. Čiže vlastne ona nikdy nezostárne, chápeš? Čiže normálne to si môžeš dať na zvonenie na teba, že so mnou nikdy nezostárneš. Alebo je môžeš povedať tak, že počúvaj, každý pár chce spolu zostarnúť, ale so mnou nikdy nezostarneš. Tvoje kluby budú vždycky ako nové. To je jak nejaká reklama. No však ja mu hľadám babu, aj keď neviem na čo, lebo má. To pre utuženie vzťahov vzájomných. Keď sa budete hádať, tak povedz, že pamätaj na kluby. Pamätaj na kluby. No a že dneska dělal domácí úkol zdroj pro napájení světla. No fuj, to znie technicky, tak to nič. To je hard. Ale víš, co je dobrý, že až budeme mít barák, tak nám Ilginko zapojí elektriku. Zapojí elektřinu, no to udělá chudek, nám podlahový topení a ještě nám může stěhovat skříně. A to všetko sám. Ale jeho protože má dobrý klouby. Lebo jeho klouby se neopotřebávají, jako naše. Akože my bychom ti rádi pomohli, ale víš, naše klouby nie sú jak tvoje. Janči píše, že like pro el rasistku. El rasismo. To je... No, toto video už kvôli tomuto bude mať oranžový dolár, takže prosím vás krásne všetkých pekne o lajčik na video, lebo pamätáte na moje slova, teraz všetci spolu, kto ten lajk nedá. Teraz už ho nedá nikdy. Áno, poprosím. Česánek píše, že tam je psychiatr a jaký moje auto. No to oranžový. Ja, ty ich máš viac. Kto je psychiatr? Skotos, víš, které zaměstnání je nejvíce bohulibná činnost? Bohulibná činnost? To bude nějaká nadávka. A Spike je, že nejsem si jistý, nejdřív napsal City. Nejsem City? Nejsem si City, jistý, ale aj tě, tě videa nespeňazíš. No to, o co se ani nesnaží. We got hazardous materials in here. Step outside. Keep going. A Česánek se ptá, jaký oranžový. No to posledně. A čo robím zle? Tak ho zbí, prosím tě, dej mu jednu facku. Jednu. Ale veď ja som s vami. No a jak mám ísť na lúpež, keď ma tam nechcú? No ja bych je zbyla hnedka. Nejsi zase ze špatný strany nebo nieco? Nenapadlo, že som zle, či nie som zle oblečený. No přeci my, no přece elektrikář, to my přinášíme světlo. Já jsem se skydal s tým autou do vody. Nedá se vyliezť. No vidíš, tak budeme tě potřebovat, tak doufám, že s námi ještě budeš kamarádit do té doby. Tak 30 let ještě. A, našel jsem to. Až za 30 rokov budeme potrebovať elektriku, hej? Dovtedy si budeme svietiť fakľami, či čo? Ne, to možná budeme mít barák už. Jaký oranžový auto se ptá Česánek? Ja neviem. To ich máš tak veľa? Počúvajte, čo robím zle? Však som na tú bol pripravený. Ja by ho zmlátila. Idem si požičať auto. Keby tu nejaké bolo. A. Když si chceš zahrát Witcher 3, on ho ešte ani nemá. Kto sa pýta? Spike. Hmm. Vidíte, ako poznám všetky otázky. Dívej sa na to. Ešte ani nemá, takže ešte to nemôže hrát. Ešte nie. A když si chceš zahrát Subnautiku? No veď najprv chceme... Nechcem, aby sme mali milión hier. Chcem proste, aby sme sa tým hrám venovali. A potom postupne prechádzali z jednej na druhú. Rovnako potom Witcher, Subnautica, ja to dám Subnautica, proste... potom Witcher. No tak, tak. Teším sa proste na to.
prý, aby vy jste se se mnou ještě bavili, až vám pošlu fakturu. My to, kdo to píše? Ildinko. To je kdo? To nevím, nespomínám si. My ti pošleme zpátky ty peníze z Patreonu. A to budeme si kvít. Že prej si koupil 20 aut a kde si na to vzal? Ty čítuješ. On tě zablokuje. V online světě nemůže čítovat. Teda může, ale baraz. Dívej na to, dívej, čo chcem spravit, Eli, nedýchaj. A já to oni tě zablokuju. Já to poserám, aj keď nedýcháš. Pěkně. Tak, easy. Mohl bych být dobrý brankár. Že to oranžový auto prodal. Jak s tom? To bolo dobré, chcel som si skočiť proste. Prej mi sa v GTA on... Ten heist je v GTA Online? Ne, mi sa. Že prej, ja som sa ptala, kde sa hral se to. Kde sa hral se to? Kde sa bral tolik peniaz. No veď, áno, ale... A nehrať Zaklínače 3 som ešte nedohral. A ešte mne čeká dvojka. A vy by ste mi spoilerovali. No, a to mi neradí. My sme takí dobrosrdeční. Spike, ja sa nehádam, ja mám v online asi 70 luxusných aut. A čo? Spike je naše ESO. Vieš, ja rozmýšľam, že Spike nie je naše ESO. Spike je podľa mňa celá karetná sústava. Dva balíky možno. Jedného. Lebo Spike je všetko. Spike má a čo nemá GTAčko, Spike má, už mal. A co nemá Spike GTAčku, tak má na život. To nemá, tak. No, takže tá misia, neviete mi nikto povedať, čo som spravil zle, lebo ako ja som tam prišiel a tí ľudia ma začali vyháňať a zavolali na mňa policajtov. Konečne som sa dostal k tým schodom. Teda k tomu rebríku. Tam ma čakajú pandle, chcú ma dobehnúť. Tam ma hľadajú, ale ja tam nie som. Spike netuší, co to je za misi. Pokus číslo 2, Eli. Sleduj. Sleduj a neúď sa to hlavne. Takto zle to nehraj nikdy, prosím ťa. Sleduj. To nie je ani možné. Prosím ťa, môžeš si to púčiť? Počkaj, nahrávajú policajti, ale... Nevadí ti to? Inak mám tričko o Skotose. No máš tam akurát ono, máš tam akurát ten. Vieš, kde sa tam ide? Ne. Ja im budú utéct. No, ale vieš o tom, že si na múle. Cesta nepokračuje. Nevadí. Ja to tady objedu. Asi by som si mal zobrať komentáre, čo? Kým ty one... Už mne nehoní, vidíš? No to je fajn, že ťa nehoní, veď si dievča. Čo to je? Moja chyba. Eli, kedy máš narodeniny? Kto sa ptal? Tvoj syn. To je smutné, že... Ty nevíš, kedy mám narodeniny? To je smutné, že tvoj syn nevie, kedy máš. Byl si na môj oslavie. A co by ste delali celé 4 dny? Spajku, ty seš hroznej to. Lukáš, ty... Lil Gates, nazdar Ľubko. Neviem presne, kto si, ale nazdar. Dík, ja tady vlastne nejsem. Ešte treba pozdraviť Elišvočku. Ja neviem dátum. Tak vieš aspoň rok? Ne, myslím, že to nesí ty. 2000... 2000... Čo sme robili 4 dní? To fakt ty si pamätáš, Lukáš, že to sú 4 dní. No fakt sú to 4 dní, ale jak to ty vieš? Prosím pekne, 2 dni sme robili. Asi to nedám. Rozmýšľam, že 2 dni sme asi... 2 dni mám teraz úplne, že strašne veľa sa venujem diplomke. Lebo už horia dátumy. Eli pravidelne každý deň cvičí. Každé ráno snažíme sa
spávať 8 hodín, snažíme sa jesť 5-krát denne, snažíme sa, aby to s nami niečo robilo, smola. A narodeniny mám 26.10. 2000. Doplň. 2004, tak. Počkaj, to má 16 rokov. To by ma mohli zavrieť. Niečo sa stalo teraz, mission failed. Nevadí, ja tam teďka dojdu. Michael abandoned the mission. Ale však my sme s tou mission nezačali. Aha, jaj, ty si... Aha, neviem. Tak daj retry, daj križik. Tak budem ticho. Prečo máš byť ticho? Ľubko, zistí si, čo je zajtra za deň v kalendári. No, piatok. No... Horvat. Zajtra. Vidím. Prečo máš byť ticho, Horvat? Nie, vôbec nie. Čo povedal? Neviem. Vyháňajú nás, takže asi máme ísť preč, neviem. Nemáš byť ticho. A nazdar Ellie, odkazuje ti Lil Get. A teraz mi ešte povedz, že kto si. Zistí si, čo je zajtra za deň. To si spustila ty, či oni? Oni to spustili. No tak to je v prdeli. Strať, choď preč s policajtami. Musíš policajtov odviesť preč odtiaľ. Ellie, jeden stĺb je tam. Zober dodávku a zdrhni. Výborne. Krásne. Ellie je zberateľ stĺpov. Ticho. No, už mi uhnul. A s tým čičením som kúkal, jak blbne 6 hodín ráno. Máš ženu blázna, co? No to mám, to už som zistil aj predtým. A teraz už keď začal cvičiť, tak to už na totálku. Musím sa posťažovať teraz, kým hrá. Lebo ona nepočúva, lebo ona nevie robiť veci naraz. No. Fakt, vy vidíte fotky, ale ako ja sa snažím sústrediť a počujem, ako ona cvičí, to je, ono je, taký pocit strašnej viny cítim, že necvičím. A tam to končí. Máš ujsť policajtom. Snažím sa. Tam asi nemám si nezvládnu, co? No. Bež preč v tom aute. Tú dodávku zober, ber tú dodávku a uteč. Bež preč v tom aute. Ale ako to tam doplnil, že? Bež preč a za tým v tom aute. Ja bych ho to ráda, ale ja sa tady odpoviem vyhrabať. Spike, ja to úplne chápem, že by proste, ja by som vystúpil. Mám Lukáš, ale mám ju rád. Bláznom patrí svet. A potom sme tu my. Komu nepatrí nič. Máme patronov. Patronov tohto kanálu, patronov nás dvoch. Okrem svetých máme aj fyzických patronov, ktorých si velice vážime. Nebo ja im ujedu. Ty kokos. Pekne. Možno nejaké drogy tam máš, alebo čo, alebo neviem. Oproti tebe idú ďalší. Ja viem, ale... Pekne. Tam to je tam niekto. A vy si idú tady dolu. No, tak to zamiešaš karty. Okrem tých, čo idú za tebou. To je zase nahoru, veď? Ne. To nevadí. Oni pôjdu za tebou. Poj. To je strašne pomalu. Tak ona to je dodávka. Ne. Dobre, výborne, pekne, a poď. Je sústala za tebou. Viem, no. Nevadí, dobre, to je super. Už som skoro v meste. Áno. Ty pojedu rovne. No. Inak, kde bude GTA Online, bych si s vami zahral. Tomáš, dohodneme sa, napíšeme si na Instagrame a dohodneme sa aj s Peťom. A zahráme si. Jaže, v tom aute sú veci na tú lúpež. Píše Tomáš. Ale respekt, ráno sa hýbať, to bych nedal a pravidelne cvičiť na to sem, to sem dal nejdéle mesiac. Tak ona už oficiálne 31. dala 31 dní
cvičí, takže už je to viac ako mesiac. Obdiv, ja ju tiež v tom obdivujem. Ne, no tak, zrovna to blbý auto tam chcelo vjet. Takhle jim fakt neujedu. No, pôvod získal vlastne náskok. Pekne. Prišiel metód. Zdravím a pozdravím Ľuboška a Elišku pri napínavej akcii v hre Ukradni si svoje auto 4. Ahoj. Vitaj dotem, vitaj. Keď tvoja správa ma presvedčila o tom, že stream... Tvoja správa ma presvedčila o tom, že stream bude dnes. Som už starý muž, ale riťkou malého chlapčeka... Starý, áno. Čo za zambrozy? Všetci poznáme metód, ty by si vedel aj minútu, v ktorej to bolo. Myslím si. Teraz sa stačí uhýbať tým ich... Tým oným. Doprava, chod, doprava, chod, doprava. Jo, tak chod rovná, rýchlo, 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 rýchlo. Snažím sa. Nebo ja im ujedu, ja som ujela i policajným autom. Áno, ale policajné auto ide dvakrát rýchlejšie. Čo si myslíte o slovnom spojení? Niečo je jedenkrát, napríklad, že toto auto je raz tak rýchlejšie. Dáva to zmysel, lebo jedenkrát jeden je furt iba jeden, nie? Tak sa otoč. Ako tam, kde ti ukazujú... Ako tam, kde... No, tiež pozerám, že čo stváraš, ale ja ti stále akože fandím. Fandí, prosím. On není Ľubo, ale Ľubor. Výborne, výborne. Oni... Pouražajte ma. Nevadí, že som to trošku rozbila. Pouražajte ma. Píše mi Lukáš Ilginko Biloba na klby. Skotor, výborne. To sme tu ešte nemali, to znie jak tchor. Budeš mít vysportovanou ženu se sexy postavou a kdy sa dočkáme tvé no, sexy postavy? Do sexy postavy mám hodne daleko. To si nemyslím, ale... Áno, ja si to myslím, ja to vidím sa v zrcadle. O mojej sexy postavy, fú. Za milión odberateľov. Nie, nie, pozerali sme tutoriály v podstate, ako robiť veci a ktorým sa vyhýbať. A v podstate pripomínať sa a žobrať o lajky, odber a podobne je úplne... No vlastne pod môj úroveň nie, to je úplne moja úroveň, lebo ja už som pod môj úroveň. Teda moja úroveň je pod môj úroveň. Ja musím asi pod ten most. No každopádne, nemali by sme žobrať a nemali by sme hovoriť niečo v zmysle, že za toľkoto odberateľov... Spravím toto, lebo tí ľudia si budú myslieť, že nám ide iba o čísla a v podstate by to malo byť tak, že mali by sme to iba pripomenúť, že keby náhodou chceli, môžete nás podporiť. Tak, a nebude to za milým odberateľov, ale skôr pekne. Ja som udiala... Daj štvorček, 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 rýchlo! Sneaky, neviem čo to znamená. Ale ako mohli sme to mať na 100%, máme na 50%, ale dala si to, pekne. A neviem, či máme nejaké peso z toho. Ľubošu! No výborne. Prosím vás, môžete prestať všetci ma nejako urážať a hovoriť tu skomoleniny mojej prezivky. Inak ešte súťaž stále funguje. Posledná súťaž stále platí a to bolo, koľko dielov korona streamu je verejne vonku bez tohto logicky, hej? Misia sa podarila, lebo nešoferoval Ľubo. Do tém. To bolo odporné. Môžeš hrať? Ja si nepovedala. Ja ti toto vraciam. Eli, si dobrá. Dobrá si. Takže, keďže metód si prijal, aby som šoféroval, idem... Misia sa podarila, lebo nešoféroval Ľubo. Ja ti idem ukázať, ako na to. Ja som to zvládla síce na 50%, ale zvládla som to. No tak, lebo sme si nenaštudovali, čo treba spraviť a potom vlastne tú misiu tam už máme uvedenú. Takže si to vieme, keď si to zahráme znovu, tak to vieme už spraviť lepšie. To je pekné auto, toto celkom, jak v Mafii. Ilginko napsal... Milion odběratelů neblbni, teď by si musel cvičit v důchodu. Já tě pomolím.
prej a ja ťa komolit mohu, ty to taky děláš s mou přezdívkou. Kto to napísal? Ilginko. Bilba na klby? Ja, že ho uražam? A dosť. Dobrej večer, Vespolek. Jak... Kto prišiel? Jak ja pie. Jak ja pie? Ja, to bolo, že ja... Lucky.cz napsal zdravičko. Lucky? Ahoj. Čo ty tady? Ježin. Ja som fakt reálne nabúral do policajtov. Je toto možné? Tak je zastrel. No a dodosť. To sú tí a oni tam sedí a čumí, ako? Nie, oni chceli za mnou, lebo si mysleli, že utekám. Oni nečakali, že ja neutekám. Ale Luboši, vieš, že ja to škadlím len z lásky. Ale prosím ťa, pekne to tu nemôžeme takto rozprávať verejne, lebo to potom budeme vyzerať ako... No. Buzeranti! Si sa zlakol, čo? A ja som sa zlakol. Som prekvapil sám seba, som nečakal, že zakričím. Ďakujem policajtom. Ďakujem policajtom, ktorí ma otočili. Jak vám jde home office? No... Dobře, ale už bude končiť a ja som to celá špatná. Pekne, ani som sa nestiel zdvihnúť. Viete, čo je super na tejto kamere? To bude niekedy otázka za nejaký mesiac. Viete, čo je super na tejto štvorcovej kamere? Nie je mi vidno, ako sa mi vyhrňa tričko. Si ho nemusím stále napravať. Na tej podlhovastej to bolo furt vidieť. Furt som to musel napravať. Jasné, a kto povedal, že máš kádli z lásky? Meto. Ale Meto, samozrejme, že sa máme radi. Veď my sme si to užili už spolu, to proste... To by sa ani do knihy už nezmestilo. Do mojej diplomky, hej, či do mojej bakalárky, je tam mala 110 strán do knihy. Rozumieš, ja už som tam bol. Tam, kde treba byť kvôli tej lúpeži a ja som nestiel zabrzdiť pred tými tupými pandlami. Nič proti policajtom. Viete, čo máte... Lucky, ako sa máš? Lucky, ďakujeme, veľmi si vážime, že si prišiel. Pozdravuj svoju polovičku, váženú. Nebudeme dvíhať vlastnú ženu. Na čo? To robí iba problémy. No veď to, sa nedalo zrušiť. Niekedy mi volá, že tie nedvíham. To je pravda. Lebo som akurát nakupujem. A nebo seš na záchode. Som na záchode? Nie, to... To zdvihnem, aby som potom o tom mohol rozprávať, lebo to je super zábava, vieš? Rozprávať o tom, ako niekto sral a pritom volal niekomu inému, kto sral. To je super, že to je také... To je taký spoiler, ale v podstate nikomu to nedojde. Máte lebo... v plánu trip do Budějovic, až to skončí? No... Máme plány, tripy všelikde, nie len do Budějovic. Vzhledem k tomu, že ja chci jít ráda do Velešina, tak asi budeme muset. Ale... Doufám, no. Už bychom se taky mohli vidět. Dobre, povedal som, že idem pomôcť Amande, takže musím na chvíľku odložiť misiu, ktorú som chcel robiť. Vidíte, žena každý srandu. Aspoň, že ja takú ženu nemám. A ideme za Amandou, ideme, niečo od nás proste chce, tak ideme za ňou. Asi domov ideme, alebo neviem kde, to by som sa musel pozrieť na mapu. Logene... Panišera sme ešte nevideli. Prišiel Logan? Ahoj Logan, Panišera sme nevideli. Ale si vravala Lucky. Napsal dobrý večer ve spolek, jak pak je, to som četla. To povedal Lagen. Lagen? No, a teraz už sa nikdy nepríde. Logene, Panišera sme ešte nevideli, vážne. Teraz pozeráme, prosím pekne, pozeráme seriál, ktorý sa volá Elita. Je to dosť slabé, je to skôr také tínedžerské, hrajú tam ale traja herci minimálne, ktorí hrali v seriáli Papierový dom. Ktorý úplne zbožňujeme zeli, ktorý sme si strašne obľúbili a ktorý je proste... bude dlho náš top. To ani neviem, jak som toto spravil, ale bolo to zaujímavé. No to doufám, zajdeme niekam na dobrý obed všichni, kde delajú dobrý nealko drinky pro Scottyho. Prosím pekne, asi dáme čistú vodu. Hlavne choďte tam, kde robia nejaké dobré... kde robia dobré pivo. Kde dávajú nejaké dobré pivo, ako ja si dám aj čistú vodu, to kvôli... Kvôli mne nemusíte ísť tam, ako ja som zase jeden jediný dôležitý. Zas pan ledí. Už by som do nich nabúral proste. Get in the cop car, okej? Okay? Mne to chutná v citrobaru, tam majú dobrý jídlo. A čo je moja úloha teraz? Ide s policajtom?
OK, Ellie, takže chtiac, nechtiac, musím... Utať policajtom. Musím utiec nie, policajtom, v policajnom aute. Je to ja to ale nechápem, že... Počkaj, ja to strhnem, tady to hore, jak to stihnem. Tady to hore. Ja sa im potrebujem vyhnúť, vieš, ja nechcem im oproti 3. Čo? To príde helikoptera, nie? Tak rád by som šiel, proste keby si dáme stretávku, dúfam, že sa nebudeme hanbiť. Ja pokojne vám dám všetkým pusu a vás chytím za ruku, mne to nerobí problém. To je drobec vie, Horvát. Drobec vie, aj Horvát vie, ale toho som zariť nechytil, ale drobec vie. Drobec vie naše ošahávačky, to je proste... Že tam vaří dobře. No, jak som im ušiel. Ale proste mne to príde strašne ironické, že môžete ju spojiť sa do aute, však v tom policajnom aute je nejaké GPS-ko alebo také niečo. Proste to je hrozné, že môžu... že odídete v policajnom aute. Ja to musím nájsť zatiaľ. Oni mi normálne blikajú, keď idem oproti. Teším sa... Je tam niečo novýho, ja už som tam nebyla, ani nepamatujú. Asi 2 mesiace. Kde? Budejovice. Budejovice sú ale krásne. Som normálne som na Instagrame, mám lajknutú nejakú stránku Budejovicku. Normálne sa mi páči to vaše námestie a tá vaša zemiaková kaša na tom námestí 500 ročná, to je úplne úžasné. To úplne je úžasné. Zemiaková kaša. No, čo som ešte chcel. Takže takto. Logene, počúvaj, Bloodborne som tak neúmyselne videl. Počkaj, čo? A courier, Devin, Berserker, Shippa. A kdy přijedete vy k nám všichni, jste zvaní. Joginko. Bilba na klby. Lucky. Na klby. To sa už nerýmuje. Logene. Na klby. Metode. Na klby. Vidíš? Ja urážam všetkých. Nemôžeš urážať mňa. Ideme na policajnom aute. Čo keď na policajnom aute buchnem do policajného auta? Že prej radši by byl, kdyby sme tam přespali a zašli niekam večer. No tomu ver. Nemám my problém. My sa tomu nebránime. Len treba na mňa veľkú posteľ, ktorá toho unesie, lebo vieš. Parchant! Ja som polícia. A prej až to skončí a Horvát napsal ani nie. A neviem na co to je. Ani nie. Že možná neví na to, že to, nebo neviem. Neviem, možno nevieš, že som buzerant. Jakže nevieš, ja som ti to šepkal. S kým to chodím? No momentálne sedíme, ale neviem. Teda ja neviem. Ja ešte nikto nevymyslel názov, proste kto fakt vymyslí názov tejto polohy, že som proste na bruchu a nohy mám hore, opretý o stenu. Mne to úplne prišlo strašne vtipné, že poloha na kudlanku, ale ono to s tým vôbec nič nemá. Takže asi to neuznáme. Sám sebe si to neuznám. Takže poprosím, kto vymyslí fakt dobrý názov tejto polohy, proste čokoľvek to môže byť, je mi to úplne jedno. Ale ak to bude dobré a normálne sa to tu uchytí, tak ohodnotím to štedro. 2 body. Logan napsal a je, ahoj Lucky, Jan pak se vede. Jam, akože jam chceš. A Lucky napsal, že máme 3 plus 1, takže postele máme dosť veľké. No hlavne, aby uniesli, lebo vieš. Váhu si nevyberieš. Váhu som dostal. Váhu si pravidelne pestujem, ale prd. Pozri sa, ty cvičíš a obaja jeme rovnako. To znamená, že ak máš chudnú, tak súdneš ty a pokiaľ nie, tak ja som si aspoň ušetral čas na cvičenie. Ale ty budeš mať lepšiu životosprávu. Si myslím. Budeš mať lepšie klby a tak. Čo je hento? Metod napsal poloha spiacej veľryby a Ilginko... To je urážka, to si strč niekam. Prečo si myslíte, že... A Ilginko napsal, že poloha teplý misionár. No to znie lepšie, ale je to moc dlhé. A čo mám robiť s týmto autom? Počkej, jak dlhé. Metod napsal poloha spiacej veľryby. 3 slova. Ilginko, poloha teplý misionár. 3 slova. No to je debil toto. Ja neviem, čo mám s tým automentým robiť. Počkaj chvíľko. Joginko, slyšel si to? Napsal, řekl, že seš debil. Nie, povedal som, že to je debil. Ja neviem, čo mám robiť teraz s týmto, akože prečo to chce, aby som s tým niečo robil.
humané a čo s tým mám robiť? No je toto možné? No, ja to auto asi nezastavím. Čo mám robiť s tou dodávkou? Tak ji ukradni. Ty neprevážajú peniaze alebo také niečo? To by strílí. Už nestrílí. Neone? Počkaj, ja si toto musím vypnúť. Jak sa to odklikne tak? A ideme na to. No lenže som na diaľnici, tu moc neodbočím. Za mnou idú pandle, že? Aj. Ale zatiaľ žiadne pandle predo mnou, to je fajn. Lenže keď sa tam objaví aj takto rip, lebo tam nemám čo robiť na tej diaľnici. Ale počkaj, však keď pojem v tomto smere, tak oni teoreticky nemôžu sa vybrať oproti mne, lebo odkiaľ by sa tam oni nemôže byť predo mnou. Páže. A čo keby tu zastanem? Ostanem tu stať. Už tam ma vyždy. Hotovo. OK, takže nejaká bočná úloha. Možno prevážame nejaké peso. Počkej, PTM. Poloha teplý misionár. Je to dosť krátke. A prečo teplý misionár? Pretože seš teplý. Však ale... tá poloha na misionára to inak, nie? A počkaj, má to niečo s tou sexuálnou polohou? Tomáš napsal, že ja sa jdu sprchovať tak za chvíli. Tak za sme tam mysľou s tebou. Užij si to. Znel ako keby som pedofil. Super, tak ma zavrú. Ktorý sme tam s mysľou s tebou. No však ja som to myslel akože dobre, akože sme tam s ním, akože nie, že sa, nie akože sa na neho dívame, hej, to som tak nemyslel. Ja bych si to raz ti odpustila, ako ja nechodím. Ja som si to odpustil, ale... ja už som si to odpustil, ja som za sebou vybavený, ale... Tomáš na vzhľad za chvíli prídu a... Logan Skotos, tak co si říkal na Bloodborne? No, myslím, že Ellie by to nebavilo. Myslím, že to by bolo iba pre mňa, je to dosť sekačka. Ja jej pošlem, pozeral som to, lebo som pozeral veľa hier, ktoré sú dobré, ktoré sú na survival. V podstate hry, ktoré by vás bavili, ktoré by vás mohli baviť, keby sme pozerali. Ja ti pak napíšu môj Instagram. Koho? Napsal Tomáš. Ale však ja viem tvoj Instagram. Ale ja ho neviem. Však ja, prečo by si ho chcel vedieť? Ja, ty chceš onet, čo? Ty chceš to, follow. No jasne. Je mi to jasné. Vidíš? Method? Without any problems. Everything all right. A ja neviem, prečo tie auta furt musím nechávať pod týmto mostom. Napsal aha. Kto napsal aha? Tomáš. Tak nic, nechci, no. Veď ja mám tvoj Instagram, ale napíš ešte na Eliškin. Eliska.sp. Viete, toto znamená to sp? K-O-S-P-R. Moje priezvisko. Tak. To čo bolo? To čo bolo za... Ha! To čo bolo? Čo to bolo? Môj Instagram je Cezánek Tomás. Aha, tak on ti nedá. Ty musíš dať jemu. Ne. Jaj, to sme pripravení na tú misiu. To sú tí ľudia, ktorí... Oni, ktorých som najímal, aha. Rozprávaj, ja musím čítať titulky. Čože? To bolo pekné. Vôbec som ťa nepočul. Nechceš ísť bližšie ku mne? Chce ti posuniem. Ja tam pak nejsem vidieť. Ja tak, ja ten mikrofón dáme inak. Dáme ho preč. No, ptala sa... To bolo dobré. Tak som napsal. Kto sa ptal? Asi ja. Počkaj, dáme si nižšiu kameru. Utíkej sa osprchovať. Dáme si nižšiu kameru, sme mysľou s tebou. Mysľou sme s tebou, počkaj. Tak, aby nás tu bolo, aspoň vidíte, takéto máme ramienko. Ramienko, nie drobec, jak sa volá, Kobro by ho predal určite za 50 eur, ale my sme ho kúpili poctivo za 150 eur. A takto to máme zachytené od postele. Niekedy, počúvajte, mali by ste záujem, poď bližšie ku mne, si úplne mimo. Tak, ja som mimo dobre. Pořád. Ale mimo kamery, vynimočne. Nejsem. Už nie.
Počkej. Počúvajte, chceli by ste... Také videjko, normálne, nie stream, výnimočne, normálne, oficiálne postrihané videjko. Keď bude čas, to znamená, že do štátnic nie, ale po nich, že v podstate čo všetko obnáša celá kompletný proces streamovania, všetko pripraviť, následne streamovanie, tak tam nebude čo, lebo proste streamujeme, respektíve nejaké možno nastavenia, skrátke, aby to nebolo moc technické. A v podstate, čo všetko ešte ide po tom, ako vypneme streamovanie, čo všetko ešte potom nasleduje. Chceli by ste také niečo, také nejaký setup, alebo také nejaké, že... jak sa to volá? Behind the scenes? Nemôžeme robiť zo streamu nejaký bloopers, lebo akože chyby, lebo v podstate celý tento stream je chyba. Lebo všetko, čo tu kecáme, je chybné. Ja som chyba vlastne. Ale to sa robí skôr z videí, ktoré vyjdú ako dobrý produkt. Alebo stále ako dobrý produkt, keď je to z mojej postprodukcii. Čo som ešte chcel? Black, počúvaj ma, ešte ťa... Black tu nie je, že? Black neprišiel. Každopádne, no tak nič, tak to nemá smysel mu niečo hovoriť, keď tu nie je. Á, na to som prišiel Sao. ideme na tú lupež. Toto auto celkom fajn, ako vyzerá otrasne, ale je fajn. Napríklad ďalšia rada, ktorú sme sa dozvedeli, je nás, čo sa týka streamovania, že určite zapnite tie titulky, ktoré sú v hre, pretože nie všetci všetko počujú z hry a tí, ktorí chcú sledovať príbeh, tak si môžu aspoň pozerať titulky. Takže napríklad preto sme na začiatku streamu tie titulky zapli. Ďalšia rada, ktorú ste si ušimli, tí, čo ste tu dlhšie, bola tá, že dať na začiatok videa, na akej konzole hráme, v podstate, či to je počítač, alebo to je... Není to ten samý barák, kde sme byli predtým. Je? Áno. Že plumber here, akože sa tvárim, že som ten udržbar. No. Takže sa snažíme zdokonaľovať, zlepšovať, aspoň malinko, aby sme vám tieto streamy vám, a hlavne vám, a potom nám robili príjemnejšie, pretože takto má byť, tak majú byť priority, čo sa týka streamovania. Takže pokiaľ máte nejaké návrhy na zlepšenie, snažíme sa momentálne... Vymeniť streamery. No, mňa iba, teba by si nechali. Nechali by si ťa určite. Nikto by si nedovolil krivé slovo proti tebe povedať. Jediný, kto by si to dovolil... Jediný, kto si to dovolí, som ja a preto sa ma všetci zbavia. To si nevidela. Takhle bych to byla i jak. Ja som myslel, že on sa prichytí, ale som zabudol, že toto je GTAčko, že to nie je oné. Assassin's Creed. Hold L2 a use... Jorginko, by si nás nechal oba. Čože? Tak to je vážne ako. To je vážne už. R to touchpad to select... Tak to asi vážime. Jaký touchpad? Ja tu nič také nemám. Ja vás mám rád. To mi, to mi ešte nikto nepovedal. Tu keca. Ty si mi povedal, že máme rada? No. Hold L1 to aim the throw R1 throw my the... My ťa taky máme rádi. Ale ja neviem, kam to mám hodiť, ale ja si myslím, že to mám hodiť sem. K tomu. Do toho žlutýho. Aha, dúfam, že ich mám dosť. Nemáš jí trošku blíž? No. A teraz začne to dymiť. To je tak hezký. Nám někdo napsal, že nás má rád. Ja teraz začnem vnútri dymiť. Oh. Aj my ťa máme radi. Naozaj. Už jenom kvůli, všechny vás máme rádi, už jenom kvůli tomu, že to, že... Nám dávate peniaze. Ne. Já to som nemohol povedať. Že... Můžete dělat cokoliv jiného a vy koukáte na nás. Je krůžkom, aha. Asi dobrovolně trpíte.
ešte chvíľku a spôsobím Eli cukrovku. Oh, ale fakt, ako je to od vás strašne milé. No to, tak to ti fakt podiekujem, až budú mi kvôli tobe cukrovku. Chytro, nemáme metod či... navstal, že ja by som sa o vás s Ilginkom pobil. No ty, no hej, kto bude mať zo mňa viac mesa? To je milý. Ja som super, že keď niekoho prestanem baviť, tak ma môže naporcovať a ma jedlo nové eternity. Ilginko navstal, že som sladký ako cukránko. Čože? Že Ilginko napsal, som sladký ako cukrátko. Máme vás radi, to je také milé. Nebojte sa, tešíme sa strašne moc, kedy... Nemusíte sa nás byť, my vás máme všichni rádi. Tešíme sa strašne moc, kedy prídete k nám. 4 hviezdy! Čo ti dáva? Mám nápad asi na 30 hodín, co v GTA Golden Peyote a v tom sa zmeníte na Bigfoota. No tak to už som teraz, to nemusím ani jeť. Aha, ja som zjedol vo svojom živote peyote, preto ja vyzerám, jak vyzerám. Je mi to jasné. To vôbec nemôže za to nikto iný. A bol si jak ten holub, ne? A zomrel som za 2 sekundy, no. Aha, ja som mal ísť za nimi, no. Čakaj. Ale však, kde za nima? Oni odbočili do nejakého tajného tunela, takže to ryb... Ale nikto za mnou nejde, mám... Aha, paže. Prej som tlotky ako cukrátka. A čo je cukrátko? To třeba lízátko. No, aha, akože sladkosť, hej, po slovensky. No. Ja som zaostal, ja neviem. Nejaké cukry. Idem zapnúť svetlo, lebo som z jednej strany tmavý. A budem ako černo. A sa na mňa vykašliť, pretože ideš to skúsiť? Ne. Tak hraj. Aby to musím skončilo. Daj. Prejže pojedeš do tunelu, bacha. No, presne. Ako všetci predpokladali, zabočil som zle. Teraz, nie, ja som nezabočil. Teraz dorovná. Cukrík. Cukrík. Ale prosím te pekne, dúfam, že cukrík taký, ktorý akurát vyšiel z továrne. A nie taký cukrík taký, čo má stará mama odložený už 25 rokov. Lebo taký cukrík to není dobré. Taký cukrík dostaneš, to je už nič. Ty kokos, to vôbec neviem, čo sa stalo teraz. A to je ako kdy sme vás dostali tu. Ja už neviem, čo. V tom mlíko. No. Z roku 2007. oni nepijú mlieko, no. To bolo veľmi náročné. Ilginko tam posíla cukrík. Proč jedeš do zdi? Poslal bombónek, lízátko, čokoládu, tu bych si dala. Emotikony? To je milé. Pôjdeme na nejaký trh, alebo také na niečo také. A na nejaké, nejak sa to u vás volá, pouť. Vieš, čo je u nás púť? Mm-hmm. Čo? U nás, nie u vás. Púť. Áno. Taká náboženská. No. To je u nás. Ale púť je u vás zároveň aj kolotoče, hej? Áno. Kolotoče, čári, mári. Kolotoče, čári, ha? Oni idú za nami, ale prd. Ja mám nápad. Ilginko, až pojedeme... Biloba na klby. Až pojedeme na Slovensko někdy v budoucnu, tak jezdíme 100% přes ten, jak ses tam dostal. Som v jinom autě. Tak pojedeme přes Ústí a já nevím přes co všechno. Jdeme ještě tvojí milenku. Český Třebovej. Tak pojedeme přes Třebovou, tak nám přijdeš zamávat, aspoň na vlak. Nebo můžeš nastoupit na jednu zastávku a svete s náma jednu zastávku.
A na konci na nás bude čekat Method. A jestli půjdeme přes to, jestli pojedeme přes Vsetín, tak na nás zamává i Black s Petrem. To mi ľubí, sami ľubíte to. No ja sa snažím zastaviť tých policajtov, vieš. A nebo můžete zkusit zahrát Mafie 3, není to špatná hra, jak všichni říkají. No, tiež som počul, že je to hrozná hra, ale tam mi nám strašne chýbalo to, že sme nevideli ten príbeh, nie? Som nejakú prudku zastavil, aha, to bola animácia. Nie, že proste nepoznáme ten príklad toho, ja si proste teraz hrozne, strašne pamätám, hrozne strašne, to je slovenčina moja, že keď to hral ten... Na Slovensko přes Ústí. No přes na Ústí nad Orlicí. Však to vždycky jedu přes Ústí. Do pověst. Ale RegioJet nejde jako tady. Jako vlakem, aha. No tak my nemáme jako... Ještě stopom můžeme jíst. Můžeš pro nás přijet. To je hrozné. To keby si sadnem do auta, tak to auto hned klesne. Na zem. No, dopověz tu hru. No, že som od Peťan Games sa volá, to bol ten, čo strašne slopal vždycky pri hrách. A on tam mal proste, to bol Vito Skelet, alebo tak nejako, a on že Vito Kazeta, a tam boli, že schody do nebe, a on že Vitach do nebe, proste to bolo úžasné. Viac sa nepamätám z toho. Každopádne viem, že on pil počas streamovania a malo tu svoje čaro. Ok, zapínam taxametr, taký, jak to jde v GTA. Ale nazdar, ale tak som nepovedal, aby si pozdravil. Pozdrav tak pekne, ako si zaslúžim. Úplne sa vidím v tej hre proste. Plešatý s palicou. Ale maj červený ty uniformy. No úplne som to hneď videl proste. To je odkaz na Papierový dom, pozrite si seriál Papierový dom. Počúvajte, pozrite si iba prvý diel. A ak vás to nechytí, tak kašlite na to, fakt. No a to už budete... Eli nepřečetla poprvé, co jsem to psal. Neukázalo se mi to, asi to zablokovalo. To by ti to ukázalo, keď si moderátor. Ne, neukázalo se to. Minule i Ilginko mě za to zdrbal, že to. Že ti to blokuje komentáře a ty... jsem ho ignorovala. Tak sa na budúce prihlasíš ako ja, abys to tam videla. Že by... Takže... Pošli mi to na Messenger, ja to přečtu. Počkaj, že by? Tak počkaj, pozriem na YouTube. Není to špatná hra, nesmíš u té hry hledat chyby a musíš tu hru... Zapnúť pro zábavu. Není to špatná hra, nesmíš u té hry hledat chyby. Ja nemám deja vu, nevrával si to pred chvíľkou? Počkej, deja vu. Nie, fakt to tu nie je, dívej sa. No není to tam. Fakt to tu nie je. Tecko, to som sem poslal. A mne to nepošleš. Ahoj, te zmrdí. Pozdrav na zakázku. Ja ťa milujem. Jirko, ja ťa milujem. Aha, my sme v strip klube a... To nie je to nejaké veľké to zábradlie, to tak má byť? To vyzerá jak zábradlie na nejakom múre proste. My sme v strip klube a nám zavolá frajerka. Získali sme trofej Diamond Heart. Dežo ví, Dežo neví nic, nikdy, Dežo neví. Ideme preč zo strip klubu, čo by som tu robil, keď tu mám frajerku? No proto. No veď čak, musím niekedy hrať, keď tu nebudeš. Presne, ale ja to budu vidieť. No veď práve. Jirka mi poslal správu, počkaj, ja musím přepnúť na Messenger. Iný, pretože mi to poslal na špatný. Ja som vošiel asi do nejakých kabiniek. A ne, jo. Ahoj, tie zmrdí. To je pekné. To je pekné. Takto sa zdraví, kamarátov? My ti tady voláme na streamy a... My ti platíme. A ty vám říkáš zmrdy. Ty kokos, oni nás zabili. Chlapci. Ale sa mi to strašne páčilo, že na zakázku. Pekne tak, pekne. Máš to u mňa. Máš u mňa malé bezvýznamné pusu. Koho? No. To sa neopakuje. Zmlatili ma v strip klube. Nemôže... Ty tak, nemáš tam vlast. No. Nemáš vlast do bordelu.
To nebol bordel, to bol stripku. Bol to bordel. Nebol to bordel. Nie. Nebol to bordel. Každý stripku bol bordel. To neviem, to ma nikdy nenaučili v živote. Kde ťa naučili také veci? To sú aj na ulici. A ulica tiež nie je bordel. Všade je bordel okrem našom bytu, pretože ty si tu upratovala. Počúvate, viete mi niekto vysvetli, prečo hráme zase za neho? Kto nám prepol to? A už sme zase vo svojej Audine niekde v meste. Aha, my sme dali tú lúpež. Dobrý sme, dali sme to. Ten Bloodborne, myslím, že by to veľmi nebavilo. Prišlo mi to celkom trošku podobné. Ako zaklinač. No a Punisher to je v zmysle akože trestateľ, ak tomu správne rozumiem. To je akože tak myslené, akože ten, čo trestá. Od slova punish, punt, ako trestanie. Či čo? Od 4.5. opäť. Čo od 4.5. opäť? Ja neviem, o čom hovoríš. No, pohoda. Jaký máte dneska den? Dneska máme štvrtok, a ty? Ja rozumiem, že ako kresťan som celkom agresívny. Ja si osobne... Mňa by strašne zaujímalo, čo by robil Ježiš, keby si zahral GTAčko. Podľa mňa, keďže Ježiš je Boh, on by tak rýchlo vedel jazdiť tým autom, že on by proste, aj keby nabúral, tak on by proste všetkých obletel, aby nikoho nezranil. To si ja osobne myslím. Počúvaj, keď... Počkaj, Jirko, ešte nejsme domluveni na ty orga, tak napíš na Messenger. Ale nevadí, ucho ti nedám. Jano, že ja už víkend. Jano má už víkend. Metod píše, že choďte si vytuningovat Michaelovo auto. A taky je, že teď jsem uražen za za takovou odpověď. Já jsem to neposlouchala. On se zpýtal, jaký máme deň, a já jsem podal, že my máme oné. Čo? Že my máme čtvrtok. Sme celkom upracovaní, ale myslím, že to už hovorím asi štvrtýkrát, takže už normálne sa mám lepšie. Vy keď sa ma pýtate, ako sa mám, tak mne sa prieči sa sťažovať, takže musím povedať, že sa máme fajn. Máme sa fajn, snažíme sa žiť zdravšie, snažíme sa so sebou niečo robiť. Jezdíte i přes chodceň. Myslím, že asi jo. Takže ďakujeme ti Jirko za otázku, ako sa máš ty, kde ste boli s Blakeom, čo ste boli robiť, ste boli to roznášať, či čo ste boli robiť? Čo boli roznášať? Noviny. Co? Neviem, čo boli robiť, lebo si teraz úplne vymýšľam. No, tam má břišáky, takový nikdy mi nebudú. To nie, to už vyzerá chlap, to nie, to by už nie je pekné. QB. Whatever. Just don't have a corner. Fuck that girl. V tých rifliach proste to je hro... Máš ich chytiť? Nie, proste si máme si zacvičiť proste. The fuck? To keď necvičím v realite, mám cvičiť v hre, ja si to skrátim, ja používam mozog. Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean? Ale dneska, že to ti strašne zdržuje. Jel do města, tak mě vzal, nakoupili jsme něco na zub. No, co jste koupili? Čo jste vsúka na pokračujem kúpili? Já chci taky něco dobrýho. To je... Proč mi říct, že skáčeš na to auto? To auto podvádza. Mňa. Už mi trpne ruka.
trpne mi ruka. Zajtra má meniny Juraj, poprajte používať eleganciu Mieška, všetko najlepšie. Prišiel drobec. Ahoj. Ahoj. Hydorky máme, když Skoto nekupuje. Nie, ja kupujem, ale nemôžem doručiť. Lebo zatiaľ je zákaz. Ja som vôbec neviem, že tu je takýto most ponad cestu, lebo my proste vôbec tady to nechodíme. Zistil som, že my nepoznáme vlastné mesto. Teda v hre, ale aj tak ho nepoznáme. Máš kokosovou, tú modrou, tá je dobrá. Ja som tú mačku, dívaj sa. Ja som tú mačku zebral. Videl, teraz dívaj. Chudák mačka. Proč padáš na hubu? No tam má tak nepříjemný vychlastaný hlas, že... Dej prosím tě jednu facku. Byla napadnutá. Takže znovu. Nechceš si to klikat ty? Ne. No já jsem mu napadl, lebo jsem musel udrieť. Tak půjď. A daj mi, idem čítať. Ja by som aj drobca pozdravil, ale ja sa k nemu nepriznávam. Ja kupujem fidorky, len vám ich nemôžem doručiť. Som musel všetky, a kvôli vám, som musel všetky spotrebovať. Aby sa neskazili. Ne, ja som zapla zbraň. Sledger 1, L1. No. L1. No, ťukni. Tak je ťukám. R1. To sa stavila pomylem. Má nejaký prachy aspoň. Mne to nefunguje. To proste nefunguje. Bež. Jak? Utekaj. Zapomnela. Samé výhovorky. Ja sa nevyhováram. Pozrite, čo som si kúpil. Ti ušla. Protože som zabila omylem toho typka. Že? Já si taky myslím, že je škaredá, má vychlastaný hlas hrozně. Uhni, zlato, prosím tě, já nevidím. Kosper, máš tlustý sklo. Víš co, já budu podvádět, protože ona je... Prosím tě, co řve? Že jsem mala zůstat na cestě. No a co? Kdyby nebyla blbá blondýna, tak by taky běžela přes trávu. Som zpět. Nikdo nič neviděl. Podívej se, jak rychle běží. Co je zase zlé? Si nebežala po trati asi. Ale niekto tu čituje! Nechci! Zajdem zase ja klikať. Počkej. Luboško, nerob takéto pohľady do kamery, lebo prasný objektív. Tam sú dva. Jeden môže. Ten pocit, když sa sprchuješ a pred tebou je pavúk. No to sme boli my. To bolo to naše spoločné vedomie. Je nás tu zhruba 9, z toho jeden sa neráta, lebo si to jeden ty. To znamená, to bolo 8 a pavúk má koľko nôh? 8! Ja bych jí... Prašky. No veď práve preto si zrušila tú trať, výborne, takže nech sa ti ľubí. Nech divaj, tá sponka ma aj drží na tom. Ideme aj zasúťažiť si. Mám zastrašnú. Vydeláte zase... vedlejší misi, biežte k tomu M. A co z vám príde hned buzeruje? My chceme biežiť za voc. Co s klivou blondínou? No fuj, tá je škaredá, prefajčený hlas. Jak ja. Utekaj, bratu, utekaj.
Horvat, či taky, Letom. Jo, Tome, drž hubu. Ne, žádný ty, žádný nadávky. Daky. Žádné nadávky, sakra. Viděli jste, počuli jste už moju audioknihu? Počuli jste už moju povědku? Má to iba 20 minut. Dotem, ty vím, že jsi to počul, ale od ostatných nevím. Co jsem udělal? Nic, Tome, si neudělal. Pustili jste si už prosím moju povědku. Moju najdlhšiu životnú poviedku má 20 minút. Som mu sám nahováral. Domáce štúdio. Tak to je, tak to aj vyzerá. Koko... Vieš, Foreste, a vysa. Koko, hneď by som jej... sa jej odrezal hlavu, vysral sa jej do krku. Ty. Ja to slyšel a ty to víš. Píše Ilingo. Áno, áno, to viem, to si ma potešil. To si ma potešil. Ty kokos, nemôže vyhrať táto kundachen. Tá mačka... Jo, žoldák, nebo tak nejak sa to menuje. Žoldnerová spoveď. Táto kundachen nemôže vyhrať. Vieš čo, kundachen? We are a winner, ty kokos. Rip headphone users. Normálne, headphone users. No, takto sa kazia tlačidla na ovládačoch. Ešte, že máme dva. Yes! A máme 100%. Pretože... Contender. Vôbec neviem, čo to znamená, ale asi sme prví. Jano, že niektoré moje správy sa ti nezobrazujú. To je jen či možné, pretože... Ale ja neviem prečo. Pretože keď sa pozriem, normálne... Nejsi první, ktorý to říká. Pozri sa, čo tu dal. Neviem prečo. A keby dáš najlepšie správy a dáš živý chat? Neviem, počkaj. Keď dáš live chat a nedáš top chat, tak možno by to... Uvidíme. Počkej, Ľubo, ešte k tomu, kedy budeš hrať online, pýtá sa Peter. Peťo, ty tam máš keho fotku, prosím ťa. Vyzerá ako, jak Drobcov otec. To som akože v šoku trochu. Počkej, bežte k tomu M-ku. Metod, Ľubo nešoféroval preto Mission Pass. Veď si vravel, že v realite šoferujem... Skotos už je hotovej. No, tomu ver. Peter píše... Ale takto až neprežívam. Tatko. No, výborne. Takže Drobec máš brata Petra, hej? To je tvoj taťko. No, ako to by... Ale on vyzerá ako Drobcov tatko, vieš, to je ten problém. A proč tam máš fotku tatka? No, tak asi neviem, no. Že mne sa správa neobjavila už asi 4-krát. Koho správa? Ilginka. Počúvajte, skúsili sme to teraz prepnúť na nie na najlepší chat, ale živý chat. Tomáš napsal. Tak to skúste teraz. Že? Ja neviem, prečo sa to robí, ja pozriem na stavy. Kúpil si bunker v GTA. Taký napsal, sorry, som nepsal ja. Tomáš napsal, no určite. No, a, ale nehádejte sa, nebo podľa mňa, dostanete facku. Podľa mňa preto nepísali všetky správy, lebo už ich je moc. A ten... Mě veľakrát, Janči, tak tebe blokuju automaticky. Nedělám si srandu. Veď v realitě šoferuješ dobře v GTA, ti to nejde. Ne, v realitě šoferuješ ti už. Já jsem řekla šoferuje. Šoferuje, no aha. Tu je nějaký parchant, ale králiček tam byl. No, tak ho nepřejet. Já se teď vrátím a mám tu ještě kávu a chceš podat kávu? Já už jsem kávu vypil. Tu je nějaký psycho a on tu utěká, ale já jsem na autě, jako jemu to nedochádza. Gotcha. Ona si něco ukradl, dí. Uh-huh. Tak to dělám taky, že to... Že keď ti to začne blikať na mape? Jo, tak ho zabiju, vezmu si to, vrátim to a dostanu za to prachy. A nebo si to nechám, když ukradne peněženku a mám za to prachy taky. Aha, počkaj, ale ty peniaze sú niekde tu.
Ja musím ísť podľa mapy, lebo ja to nevidím, keďže tu sú stromy. A čo získam? To uvidím, čo získam? Počkaj. Mal by som ísť pred tým, ale ja tu nič nevidím. Aha, tuto je niečo, to je peňaženka asi. Peňaženka, hej? OK, a teraz čo? If you retrieve? Mám krv na onom. Počúvate, chvíľenku, Elitu nie je a ja hrám, ale Chad je na prvom mieste, takže ideme na to. Má to předek nebo bez předku? Řekni Řeřicha. Řeřicha. Ale povedz, že Skotus je najkrajší na svete. To je odvaha. No. Ja ich blok. Jirko, Krystal 8011 stojí deť. Řeřicha. Ja nerozumiem vaše... Ja neviem, o čo sa rozprávate. Vy máte tajnú reč, lebo vy to GTAčko poznáte, ale ja to... Niekto tu dal plot. Ale toto auto je celkom dobré. Ideme vrátiť peniaze majiteľovi. Strhneme to cez kríky. Toto vyzerá úplne ako... Možno máme úlohu. Mám úlohu za body. Na streame by sa mali rozdávať body. Úloha znie. Kto uhádne názov... Ono môžete použiť všetky dostupné veci, čiže Instagram, Facebook, dokonca napísať nám. A dáš mi niečo za to? Kundachen. Nič. OK, kto uhádne mesto, názov mesta, v ktorom sme boli s Eli na dovolenke, tak... Počkaj. 8145 je predkem a Krystal 801 je bez predku. Neviem, čo je ten Krystal. Prosím o vysvetlenie. Ja kdyby ich bral, tak asi spíš s predkem. Ako ženu či auto. Lebo neviem, o čom sa rozprávate. Ale jo, anebo... Dobre, okej. Okay. Neviem, o čom sa rozprávate, takže nemôžem hovoriť. Takže kto uhádne názov mesta, v ktorom sme sa... To sme boli na dovolenke, na našej prvej spoločnej dovolenke. Dám to zatiaľ za 5 bodov, pretože myslím, že je to ľahké, ale teoreticky, pokiaľ by to ľahké nebolo, tak to potom zdvihnem na 10. Ideme, body treba získavať, body sa rozdávajú. Takže inak všetci, čo ste tu boli dnes, máte bod. Nebudem robiť obrázky, nie že niekomu povieš, že sme boli na dovolenke. Bo je to otázka. Potom... Na ktorej? My sme boli iba na jednej. Prvá spoločná dovolenka. Pri mori, samozrejme. Určite minimálne... My to máme možno označené na nejaké fotke, hej? Čiže ono to nie je úplne akože zložité to nájsť, hej? Ja vám nedávam zložité úlohy. Dokonca stále je úloha za 5 Tomáš bodov. Tomáš napsal Praha, Brno, Janože, Bulharsko, ano. Jindřichův Hradec. Dobre, ja som prosím vás, dobre, Jano už povedal štát, je to Bulharsko, prosím vás. Ja chcem názov mesta, čiže Bulharsko nie je mesto. Áno, mesto, viete čo je mesto? Mesto, no máme, že city. A je to v Bulharsku, okej? Okay? Čiže už máte štát, takže už iba... Počkaj, teraz nechcem. Čiže tak. A stále ešte môžete získať body ľudia. Zamyslite sa nad tým. Fakt to viete do 2 sekúnd. Do stotiny to viete. Koľko korona streamov kompletných, to znamená, že sme ich odvysielali, je verejne vonku a je možné si ich pozrieť. Normálne, okej? Okay? Viete to dať do stotiny, takže skúste sa nad tým zamyslieť a určite to dáte. Odvysielaných, hej, čiže kompletne, že sme to celé odvysielali. Tomáš Česlanek, takže... ja bydlím v Jindřichově Hradci, takže ty se z jihních Čech, no to, jo taky.
Tí ľudia sú že vraj najlepší z južných Čiech. No, čiže to máme otázku, a takže kto... Ďaký napsal 18. Nie. Napíš mi proste, ako si na to prišiel. Lebo ako môžeš mať teoreticky pravdu, takto, pravdy môže byť viacero. Lebo vieme, záleží to od uhla pohľadu. Takže napíš mi, ako si na to prišiel a možno to máš. Ale ako na to, aby som hneď sprve vystrelil, že áno, tak to nie je ono. Takže za mesto 5 bodov a za to... Ten za počet. Ten černý je normálne oblečený tak, jak sa ho oblečil. Áno, ja som sa teším. Ja si ešte musím zapísať body. Lebo každý, kto tu dnes ale bol... Ale bydlel som, kde bol inde. To neznám. Kde bol inde, či kde bydlel? Tu... Peter Vašek napsal 6. Nie, môžete to... Počúvajte, netipujte, prosím vás. Skúste... nie je to tak zložité. Fakt. Je to na to logicky. Fakt. Nemôžem vám povedať, lebo je to fakt jednoduché, ale skúste sa na tým zamyslieť. Ilginko napsal pri kráľovna severu, ale je z jižních Čech. To je ironia, že? To je paródia. No aj paródia to je. Aj ironia. Každému, kto bol na streame... Koľkatého? 23. 4.2020 do... Počkaj, do 21.14, lebo už ďalej to neplatí, lebo by ste mohli povedať, že hej, prídi sem a dostaneš body. Čiže to máte za to, že ste prišli. Každému, kto bol na streame 20, to ty kokos, tomu úplne jak body za prednášku, že proste ako prednáška, kde nikto nechce chodiť, tak udáš za body. A teraz všetci získali... To je oni! To je Trevor! Máme konečne tretiu postavu. Pri kráľovna sever les jižníče. 20 do 14 však práve získava bod. A minule na Lore Masters bylo video o Renzim. Tak som byla, som nedýchala. Tak si to poslechni. Ja si zapisujem veci, ktoré mám potom nahodiť. A ešte Kobro vyhral 5 bodov. Ty kokos, ja neviem, čo mám zapísaný. Kobro vyhral Primorsko-Bulharsko. OK, má to Kobro. Gratulujeme Kobro k ďalším 5 bodom. Ja som tady jediný Severan Ústečák. Nie? Áno, vlastne. Nie, počkaj, ja som zo stredného Slovenska, takže nič. Počkajte, Kobro vyhral 5 bodov za uhádnutie obrázok. Tomáš napsal, a co moje body? Ktoré? Áno, za to, že bol prvý, ktorý oný hral s nami, že? Za to Tomáš, že áno, rýchlo povedz, lebo ich teraz zapisujem. Ty kokos, dobre ho doriadil. Kobro vyhral za uhadnutie obrazov Caspic Metro Exodus. Ja tie body si ešte nemám všetky pozapisované. Body, Mišinko, ešte ja som ti napísal, ty tu teraz nie si, ale ja som ti napísal, čo treba ešte urobiť, aby si dostal za to memečko body. Pamätám si, že ešte Tomáš Česánek, ale... 10 fitbodov za... Za čo to bolo? Za... Ja neviem, za to, že... Prvý... Drobec napsal, dívej sa teraz. No, to bolo neskoro. Bude fajná ukázka. No, tak to neskoro. Čo tam bolo? Neviem. Počkaj, to máš za to, že prvý s nami hral... Počkej, ja sa podívam online. Na mapu, schválne. Že prvý s nami hral online. Ešte bola ťažšia otázka teraz. Okej, toto... Jano, pre... Aha, áno, Jano, vyhral si. A povedz mi, Jano, musíš mi ešte napísať, ako si na to prišiel. Pozri. Strašne si ma teraz... Kdo? Ilginko Biloba na klby na Instagrame mi
Ona, som na moju storku odpovedal. A co ti odpovedal? Uvidíš, potom ti ukážem. O, konečne máme Trevora. A kde na nic? Ty si nedávala storku, že nemám streama dneska. Dávala. Dávala, akú? Nehovor, že si retweetla tú moju. To si nevím. Retweetla. Čo som chcel? Lukino, nevšimol som si tú ukážku, sorry, akurát som riešil tie body. Tomáš, mám zapísané tvojich 10 bodov za to, že si prvýkrát, že si prvý... Že mu rozkopal hlavu, to sme videli zrovna, že mu rozkopal hlavu. Že si prvý s nami v podstate hral a mapu máme akože spoločnú, hej, čiže tam, kde sme boli, sme ju boli, dobre. Že si prvý s nami hral online aj v podstate na PS-ku ako prvý multiplayer nášho života na PlayStation. Čiže za to body som ti zapísal. Ospravedlňujem sa. Stáva sa proste, je mi hlúpe na streame vyťahovať telefón a písať si na ňom, pretože mi to príde ako keby sa vám nevenujem. Mne ne. Áno. A... Nepíšu moje zlatička. No a... Avšak potom sa stane, že nejaké body zabudnem. OK, a otázka za ďalších 5 bodov, keďže toto ste mali celkom rýchlo. Jano, ako si to vedel? Pamätal si si to mesto? Si tu ešte Jano vôbec? Počkej, Jan ti napsal, mám IG a mám to i v kalendári. Kde sme boli na dovolenke? Tak to rýp... Dobre, OK. Druhá otázka za 5 bodov, lebo vidím, že ste dobrí. To, takú rýchlu odpoveď som ešte nemal. Jano, napíš mi, ako si prišiel... Lukáš napsal, ako keby si sa niekedy niekomu venoval. To čo teraz povedal? Akože sa nevenujem. Ja akože sa nikomu nevenujem. Ty parchant! Venujem sa. Dobrý je, dobré drzí je. Teda drsný. On to nevadí, začína to na rovnaké písmenka. Čo som chcel? Takhle dopadneš, takhle ty vlastne vyhrudeš. No to nechcem, to vyzerá jak noč na iPhone. To ja nechcem hen tak dopadnúť, to je strašné. To ešte kus jeho... Zasekni to tomu Janovi. Janči, poprvé, ak máš tú dovolenku, tak druhá otázka bude, ale nie pre teba. Lebo ak to máš, tak tam budeš mať aj, by si vedel ukončiť na tú druhú odpoveď. A to už by nebolo fair, takže by to mohol získať každý okrem teba. A napíš mi, prosím ťa, ako si prišiel na ten počet videí, lebo ak dáš dobrý dôvod, tak... Tak si získal 10 bodov, alebo za koľko bodov som to dával, už si nepamätám. My si pozriem storičku, určite. Nikolka napsal, že Trevor je top. No, celý ty, Lukáš, hlavne tie vlasy. A kdy sa domluvíme na GTA Online, napsal Tomáš. No, to ešte neviem. Ako neviem, kedy sa dohodneme, ale keď sa dohodneme, budeme... Bajdové typek, ktorý hrá Trevor a dubuje ho hral ve Walking Dead. Áno, ja viem. To bolo první, co som řekla, když sme si koupili tú hru. Ducky a Logan, vôbec neviem, o čom sa vy dva bavíte, tak to nečtu. Teďka. OK, ešte raz to musím dať, ja som to pokazil. Pokazil som to, kto mi píše, Kobro. Výborne! Jano, výborne, áno, presne tak, presne tak. Doteraz odvysielaných korona streamov je 26 a práve ten hint, ktorý som dal vám všetkým, je, že pod tým, tento video má v názve, že je to 27. part. To znamená, že ich doteraz bolo odvysielaných 26. Prosím vás, ako ste prišli na tie všetky čísla, ktoré ste mi písali? To ste ako si dali náhodný generátor a napísali ste mi tú hodnotu, alebo ako to ste naozaj nejako akože vypočítali? Prosím vás. Tak když tak napíšme, alebo jestli bude stream z GTA Online. Určite napíšeme. No tak jak bude stream z GTA Online, tak ty budeš hrať s nami, no takže to ty musíš vedieť, nie? Však to píše Tomáš, nie? Uh-huh. No tak to je... Somebody that airstrip, some old, you know,
Já počítal všechny záznamy, co byly na YouTube, tak jsem to nechápal vůbec. No ano, lenže tam je aj záznam, čo som hral ešte Titan Quest s kamošom, s ktorým sa nebavím už asi, neviem, 3 roky, alebo koľko to je. Celú výšku v podstate, takže vyše 5 rokov to je. Možno 6 rokov. Z toho Titan Questu, čo je ten part 14, hej, to je bez kamery. Ako teoreticky sa na to dalo prísť, škoda, že tam nie, tam by asi pod videom bolo ukázané. Není tam ukázané, kedy to video bolo nahraté na YouTube. Je tam ukázané len, kedy bolo zverejnené. Pozrite sa, prosím vás, teraz niekto, mám na vás prosbu, choďte na môj kanál a pozrite sa to video Titan Quest part 14. Aké je, je tam možné zistiť, že to nebolo vydané? Je tam niečo ako dátum nahratia na YouTube a nie dátum zverejnenia? Lebo dátum zverejnenia pasuje do toho obdobia, kedy bol korona. Ale nie je to stream, už len to, že to nebolo naživo. Hej, lebo nie je tam ani chat, to znamená, že sa to nemôže rátať medzi stream. Čiže aj keby to bolo cez koronu, nebol by to stream. To si nevidela, že? Nevidela si to, že nie. Zavrela si oči, prosím ťa. Lebo mne je do plaču, keď som to videl. Trevor zomrel. Ja som v tom nevinen, podľa mňa. Ja za to nemôžem... Prosím ťa, vyskočil... Ja som čakal, že on dopadne do vody. Čo, nevymenili sme si nejako oné nastavenia? Lebo mám pocit, že... Hej. Ja som nemienila nic. Ja to neumiem. Ani ja, lenže... Že týmto sa určite nevybrala zbraň. Nerozumiem tým nastaveniam. Niečo sa stalo, momentček. Vôbec neviem, tie nastavenia sa nejako zbláznili. Aha, tretia... Aha, som toto prepol. Aha. Tak. Úplne sa cítim jak vonom. Preto ti tá zbraň nešlo stlačiť, vieš? Lebo sa zmenilo nastavenie. Ja som omylom ich prepol. Takže ospravedlňujem sa ti. Média napsal z broku na 30 metrů a vysmívá se ti. Ale já tak... Aha, dobré, mám devinu ještě. Prejde to... Eli, ako to hráš? Nemůžem se na to pozerať. Chceš to zahrať? A co mám dělat? Strýlať. Daj... Ale ja to neumiem. Daj X-ko. Ja si zoberiem komentáriky počkej, na... Počkej, ja nemám Braille, ja nejdem. Tak to zastav, daj si options. Takže máme média z broku... Prosím ťa, ty si prišiel sa mi vysmievať. Som veľmi rád, že si prišiel. Vôbec nejdem žobrať, ale je to taká naša tradícia, ktorú tu máme. Ak sa ti tak páči sa toto streamovanie, daj... On ti za chvíľku vyjde spoza rohu. Počkaj, on ti zamierí automaticky. Nie, on ti z druhej strany, Eli. Z druhej strany. No veď vidíš tú červenú bodku. Ono ti to mi... Schovaj sa, keď vykúkneš, ono ti to zamierí automaticky.
Ale pokiaľ si ešte tu a páči sa ti tento stream, daj like, lebo streamy sa nikdy znovu nepozerajú a tým pádom ten like už nikdy znova nebude možné dať. Ja vôbec neviem. Jirko, mám nápad. Když máme oba dva řidičky na traktory, kúpime si nejaké traktory a nastříkaný na rúžovo, vemem si vlek a na ten vlek dáme pořádne repráky, kde bude listen třeba ACDC, to se môžeme ešte domluvíme a pôjdeme a za ja Eliškou a Scottym. Tvoje ale meno. Krásne, tvoje meno napísal s veľkým a moje s malým. Aha, to dokazujem. Dobre, s Loganom sa nevyprávam. Ja no, nemám ja ešte žlita, ale bude. Tomáš Česlanek, když tak napíšte, až budete chtít hrať GTA Online, nebo když bude stream. No, keď dáš, daj si zvonček na YouTube, ono ťa to upozorní, keď bude stream. A daj, keď chceš, tak mňa alebo Eli začni sledovať na Instagrame, tam dávame vždycky oznám, keď bude stream. Chceš? Dáš ešte jeden? No, už nechci. Už. Čiže Tomáš, keď chceš, aby ti žiaden stream neušiel, máš tak... Máš like a sub napsal. Choď tam, ďakujem krásne, kto napsal? Méďo, ty si zlatý. Ty si Méďo. Ty si Méďo. Čo stávaš? A čože na 30 metrov, to každý je frajer strieľa na blízko s brokovnicou, hej? Ty kokšo, ale vyskúšal by som si zo skutočnou brokovnicou zastrieľať, to by mohlo byť zaujímavé. Kde sú tí parchanti? Rana istoty, kde to bolo? Kde bolo, že keď chcete sa niekoho zbaviť, respektíve zabiť, musíte mu dať dve rany? Kde to bolo? V ktorom filme? Dobře, dobře, smutý, ne Scotty. Smutý mám rád. To ani nie je urážka pre mňa. Zombieland. Napsal... Kto to napísal? Black, ahoj. Ahoj, Blacku. Už si môžu sundať brýle, už nechci strieľať. Môžeš si som dať brilu, miláček, môj zlatý. Tak, vidíš to? Náblízko mi to ide. A Joginko napsal Zumbiland. Áno, získavaš 2 body, 5 bodov ti dám, 5 bodov ti dám. Na to, že ani som nemusel nikomu napomáhať s ničím a okamžite si vedel. Ty kokos, ale Spike napsal. Ahoj, Lubo, pošlem ti na Messenger pár vecí. Prosím. Ticho. Jaj. Napsal, čítaj osobně a neukazuj hlavně v uvozovkách Eli. Ale však to Pelko si mi už posílal. Víš, čo je Pelko? Ne. Víš, čo je Pelko? A víš, čo je Krem de la Pele? Krem de la Pele? Ne. Nevieš, prečo sú to synonymá? Počkajte, ja sa musím zapnúť automatické mierenie, proč? Lebo ja to neviem. Proč to nemôže ukázať mne? No to neviem, možno to je nejaké prekvapko. Hej, aj ja som posielal. Co posielal? Neviem. Vedio, co si posielal? Kam? Čo si posielal? Vy mi všetci tvrdí, že si niečo posielal. Joginko napsal čune. Ja som strašne rád. Asistent nové mierenie, ja neviem mieriť. Rozumiete, ako ja sa potrebujem sústrediť počas tejto hry zároveň na chat a na všetko, ja nemôžem oné. To. Tak napsal prasiak. Tak on pozná oného, on pozná Dukloka, takže to je jasné, že viete, to je Krem de la Pele. No, keď uhádne ešte je Pelko, Logan tak... Logan napsal, ne, proč si myslím, že vím, začína to na po. Čo? Čo to? Som nerozumel. Meďa sa v te ptá, vieš po romsky? Neviem po romsky. Počkej, Tomáš napsal, proč nečteš mne... Máš tam všetky? Jsem počúvaj, přehledla, promiň. Když tak se domluvíme na GTA Online, ale však tady jsi už asi 50. Že se domluvíme na GTA Online. Však my s tebou počítáme. Končí.
Rno. Aha, nie, Pele nie je. Nie, nie, to iné. Škoda. Ale ne. Chcela si nejaké, chcela si domáce porno, či čo? To nemôžeme hovoriť nahlas, lebo toto video bude demonetizované. Ty kokos, oni sú všade. Děkuju, aspoň si pak zahrajeme, ale však, no, my se těšíme. Jenom nesmí zase čítovat. Opýtaj se Elito toto. Taso imer piješ o karaco? A co jsem to přečetla? Čo se to? Blečiku, ahoj, jak se máš? Ahoj, zlatičko moje najmilovanejšie. Ilginko se ptá, kde? Co kde, já se v tom začínám trošku. Asi to porno. Nemôžeme to vyslovovať, lebo počúvajte, to bolo, musíme hovoriť o veciach, ktoré YouTube sa snaží posielať dopredu. Čo znamená, že na miesto, počúvajte, rýchlo vymyslíte, rýchlo ľudia. Ja viem, že ako nie je to copyright na Dogluka, skôr som sa tým inšpiroval a úplne to ukopíroval. Čiže vymyslíte, aké bude krycie meno pre... Hej? Vymyslíte, bude sranda, budeme mať také krycie ony. Pre nás, pre naše interné účely. Tomáš, co? Ja přece nemám cheaty. Však si dělám srandu. Interný humor. Lubo, víš o tom, že v tom seriáli... Laca, Žideka, Motýl, Jasoň. Sa tie dvě hlavné postavy volajú Pelko a Pelka. Laca, to kdo vraví? Meto. Laca, Žideka, Pelko a Pelka, no neviem, ale je... Už viem, že by som, ako ja by som si to pozrel, ale ja mám voči tomu, voči Lacovi Židekovi, ja mám voči nemu úctu, to znamená, nechcem si pozrieť jeho v podstate kreslený, animovaný oný a robí si z toho prdel, hej. I keď už len kvôli tomu menu, myslím, že by som ob kolenách. Ilginko napsal posíla dopředu, tak politika. Politika? Ne, politika? Myslíte, že politika by bola ona? Že politiku chce YouTube riešiť? Media napsal, prečítala si už fajčíš karečo. Nemyslím to vážne, len tak zo srandy. Tak ďakujem. Čo myslí len zo srandy? Prečítala si už fajčíš karečo. A co je kare? Ja neviem, co to je. Čiže to je kari, nie, omačka? Spike napsal spoločenstvo. Spoločenstvo? Ako kryt... Prosím vás, dajte preto, že krycie meno dvojbodka, lebo my rozoberáme 27 PM naraz. Logan napsal, koukni na Pornhub a tam bude, myslím, pár kategórií, možná sa ti to bude líbiť. Čoho teraz? Peter Vašek, budeš zajtra streamovať? Nie, nestreamujeme nikdy po sebe, snažíme sa, aby medzi tým boli aspoň 2 dni voľno. Snažíme sa, počas toho robíme... Dávame na Instagram, robíme pauzy, nechceme non-stop streamovať. Tomáš napsal, že ja měl sice custom auto a vzal som to s kratkou. Áno, to sa volá to čitovanie. To som presne myslel, to sme presne mysleli. Nie, Pelko, aha. Pre... Čo ale nie? To, ale Tome, aspoň som vyhrala. Respektíve si mi nechal. Nechal si ju. Počúvajte, takto, sme sa skarate. Takže poprvé, hľadáme krycie meno pre... Hej? Ako to budeme volať krycím menom, aby to YouTube nerozoznal? Ďalej hľadáme krycie... Ďalej sa snažíme, aby Eli prečítala niečo po romsky a niekto je to preložte. 17 sledujúcich píše Ilginko. Koľko? Za čo vám pere na hlavy? Čo tu robíte? Chod sa robiť niečo užitočnejšie, more. Takže všetci povedne like, ak tam neuvidím 17 lajkov, budem hrešiť. No nebudem, ale 17 lajkov. Hej. Je tam 13. 13 lajkov? No vy ste sprostí, ja vás mám tak rád. Fakt. Eli, musíš hádať. Počúvajte, rýchlo. Dávajte lajky, Eli, začnete hádať. Musíš hádať, čo je Pelko a čo je Crème de la Pelle. No, súvisí to spolu. Keď uhádneš, čo je Pelko, ale keď uhádneš, čo je Crème de la Pelle, tak to druhé už uhádneš, čo je. Ja neviem. Nic, no je to niečo perverzné logicky. Pelko, čo môže byť Pelko? Nemôžem ti poradiť, dajte nejaké, nedávajte hinty, lebo by to, ale však dajte hinty, možno neprezradíte. Nejaký hint. Čo môže byť Pelko? Pelko a potom s ním súvisí... To je penis. No, a čo môže byť Crème de la Pelle? Spermie. Presne.
Jurica napsal OK, tak čau. Proč? Prečo čo čau? Však som nikoho nevyháňal. Joginko, co budete řešit? No konečne. Ja nie. Česánek, takto sa omlouvám. Zač? Ja ešte sa to berie ako podvádzanie. Jurica napsal... Jurica, login prosím ťa, to je keby sa nasval. Jurica, Jurica. Odebral správu, Jan Smiešku odebral správu, no. Ďakujeme za konverzácie. No, že mám dělat něco užitečného. Takže vieš, čo je crème de la pelle? Už viem. Tomáš napsal, že už to nikdy neudělá. No neviem, uvidíme, to sa nepatrí. Počkej, ja neviem, co teď myslíš. Lebo že podvádzal, vieš. Crème de la pelle, to budeš musieť, lebo nejdem to rozoberať. Aké je to krycie meno? Spike, čo ste to navrhli? Spoločenstvo? To bude to krycie meno? Potom mi napíš, čo si o tom myslíš. Nasne, napíšem ti. No ale ja sa chcem spýtať, čiže, pozrite, nejaká krava. No krava, behla mi pod kolesa. Jurica, ne Jurica. Promiň, mne to ujalo. No, úplne jaká vytočená, že Jurica napsal. Koľko ste ako Jurického? Počúvajte, tam niekedy zoberiem login, keď prídeš... Ja som to řekla bez tie kritiky. Keď prídeš k nám, tam, kde bývam, v tom Zapadákove, tak tam máme, volá sa to, že u Jurického, všetci ho to tak volajú, ono sa to tak nevolá, ale... Tak tam pôjdeme a tam ti dajú isto crème de la pelle zadarmo. Do pol decaka. Spajku, neže budeš posiať nejaký ty, nejaký hovadiny. No veru, nie že mi pošlete niečo slušné. Čo by som s tým asi robil? To, čo sa nedá predať na čiernom trhu, nemá hodnotu. Místo toho slova, to sa nemá říkať, tak Voldemort, ten sa taky nemiel vyslovovať. No, tak to sme posrali teraz, hej, že nepovieme to, aby to zakázal YouTube a príde temný pán bez nosa. Inak Voldemortovi dali pokutu, lebo nemal rúšku cez nos. No, mal iba cez ústa, tak dostal pokutu. Lebo rúška má zakrývať aj nos. To je moja učiteľka Jurica, sedni a už nepadej. Tomáš napsal, že má motorkářský klub. Ďakujeme. To sme radi. Že sme radi. To sa bude hodiť. No, takže aké bude krycie meno? Voldemort kto napísal Voldemort? Ginko Biloba. Na klby? Nejako to bolo zaujímavé celkom doslo... No to je iný, čo fuj, to je... No tak tam by som to som nedal. Lukáš, už chápem, prečo sa ti páči. Tak u teba v izbe úplne. Úplne to chápem. Presne takúto kuchynskú linku máš doma, Lukáš, že? Media napsal ahoj. To čo znamená? Asi odchází. Aha, tak ďakujeme, že si prišiel, veľmi si to vážime. Dobre, výborné. Ahoj, takže máme konečne tretiu postavu. Ja mám motorkársky klub a chcete pro mňa pracovať. Chcete pracovať pro mňa. 2 z 12, no, všetko sme pokazili. Všetko sme úplne sme to skoro posadili, no nevadí. Takže aké bude krycie meno? Už mi zazvolá Ron. Ron Weasley mi volá. Ilginko, ty si nebol tak ďaleko. That business thing's been set up. The Chinese guy, Mr. Chang, is at the inn. You said that on the phone. A to kto mi chcel poslať na ten Facebook, že to nemám tebe ukazovať? Spike to písal, že? Už chápem prečo. Nasralo by ťa to. Dobre, že si mi to napísal, aby som mi to ukázal. No. Takže konečne máme Trevora, obľúbenú postavu drobca. My sme už prosím pekne v online, kde mám tú parádnu... Ty, ale tú masku... Koľko máme peňazí? Je to vidieť? 20 litrov, super. I ja si idem kúpiť masku. Ja chcem masku Jokera proste. Má šatňu vo... To je dobrá pesnička, čo je to za radio? Aha, jasné, taký...
Ja by som niekedy chcel ísť do Texasu a vidieť proste tie plantáže, kde tí ľudia musia manuálne robiť a zasmiať sa im, lebo ja nemusím. Meďa píše, že ideš online. Online? To som ešte nejedol, ale čak dám si. To varíš to, alebo čo to? Ideš online. Ja sa chcem prezrieť. Jurica, jurisdikcia zase píše. Ja mám zase bunker, motorkársky klub a potom zase bunker na kokain, kasíno a td. Prečo ten, on vyzerá úplne ako chudák, to je hrozné. Ten drobec psal, že to je to, že to je strašná smažka. Tak počkaj, tak ja chcem úplne sa dať tak, že počkaj. Tu úplne tie muchy, ak tam lietajú, vieš. Dá sa dať tak, že by bol ako polonahy, to by bol úplne cool. Proste úplne taký, alebo také proste úplne také biele spotené tielko. Prečo nemá telko? Myslíš si, že treba... Peter Vašek napsal, už si vykradol to klenotníctvo. Jasnačka, musíš pozrieť záznam. Ja a Tomáš píše, že ja mám také auto, ktoré střílí. A vy sa teraz ako predbiehate, kto má lepšie auto, či čo? Ako ja vám všetkým gratulujem. No fuj, ak tie muchy tam lietajú. Jo, říkej mi Jurica, je mi to jednou sem zvyklej. No, neviem, či chcem ísť hrať za Trevora. Ale má najviac peňazí. Chceš Trevora či Michaela? Ktorého sa môžem obliecť na svoj obraz? No. Ďakujem. Ideme kúpiť nejakú masku do mesta, ľudia. On žije tuto úplne v prdeli. Čo ti pere? Tu je oblečenie. A ty kokos, pamätáte, keď sme mali skúpiť ten oblek a ten oblek bol drahší, jak my celý? Tomáš napsal tak čau, napíšte, až budete hrať GTA online. Jasnačka. Jurginko, Voldemorta vyslovovať nesmíme, ale je to tady samé drogy. Ty si zlatý. To už myslím, že toto video nezachráni nič. Tatu, ja sa nechcem tetovať. Prečo by som to robil? Aký máte názor na tetovanie? Dneska nebudeme, za chvíľku budeme končiť. Dneska, no jasnačka. Aký máte názor na tetovanie? Prosím vás, nepíšte mi také, že ľudia by sa nemali odsudzovať podľa toho, Tomáš, čo na seba. Tomáš, už musí. Tak sa mne krásne. Ďakujeme, že si prišiel, vážime si to, dúfam, že si dal lajčík a teším sa pri ďalšom videjku. Prosím ťa, daj aspoň odber na Instagram a obet, no tak to je nemožná kombinácia. Odber na YouTube alebo na Instagrame nás daj sledovať jedného z nás a my to vždycky dávame do storyčiek, keď má byť stream, hej? Čiže to ti stačí. Ono... Jano napsal veľa ihiel. Veľa ihiel. To on žije úplne v takej pušti, ale to som nečakal, že bude žiť v takej šope, ale tak čo sa dá robiť, že? Tomáš, dobrou. Dobrú, ideme si kúpiť nejakú masku na hlavu. A ešte nejaké peyote by trebalo, ale to už asi kašľame na to radšej. Pri mojom šťastí. Dneska už nestíhame peyote, čo? No tak ideme doprava. Nevadí mi, jo, proč nevadí mi tetovanie, chtěl bych jednou podle, jak dopadne, co plánuji. Já tetovaní, ještě raz tu vetu. Že Loganovi nevadí tetovaní, chtěl ano. by ho jednou mít, a ano. že uvidí. Uvidí, čo uvidí. Jak dopadne to, co plánuje. A co plánuješ? Petr Vašek, on bude mať aj dom. Však má už dom, či ako ďalší? Jak sa skloňuje Peter? Kto čo Peter? Komu čomu Petrovi? S kým s čím? S kým s čím? No s Petrom na hajzli s čím. A když ho chceš osloviť? Peter. Takže... No tak ako keď čítaš, tak ho aj oslovenie. My tam nemáme Petře. Hele Vašku, poslouchej. Super, Peter už si Vašek. Stačí ti? Kolik ti je? Kill. Ja nesnažím tetování. Kto? Tetování podľa mého v pohode. Ja sám mám potetovanou přítelkyni, ale nesmí to byť přehnané. Kto má potetovanou priateľku? Ginko Biloba. A potetovanou priateľku? A spíše sa mi líbí drobnosti, slovo, datum, narození a td. Čiže minimalistické? A teraz ja Peter to za... napsal 10. Kill? Chudak. Podvýživé ľudia. Ja neviem, ja sa nevyznám v takých veciach, ale myslím si.
Jano, že zásadně je proti, nelíbí se mi to a nedá se to potom smazat. Dá. Ale když si dáš henu, tak se to smije. To je nějaká žena? A že má 10 rokov. Pěkně. Čiže má 10... To můžeš být. Má, já ti vysvětlím, že má 10, že má 10 let. Já ti to preložím, je pro jistotu. To můžeš být nápadník pro můj neter. To je... Dívaj. Takto sa vraví, že auto padá ako z neba. Vystup si. To v čom šoferuješ? Pevná obuv. To auto ti nepatrí. Si to čorkla. Tak ja som iba poctivo ukradl. A teraz počuješ, všetci takí úplne, že v pohode tetovanie, všetko. A teraz ja tu začnem úplne, že nenávidím tetovanie, každého koho vidím v tetovanie, tak mu to idem zoškrávať šmirigľom. Už k nám Ilginka svoj přítelkyni nevezme. Čože? A už k nám Ilginka svoj přítelkyni nevezme. No vezme, len keď bude odchádzať, tak ho nespozná. Ale nie, Bože chrán. Bože chrán, nie. Ja akceptujem veľmi veľa vecí, ale nie je pohode. Ako... Ja by som si tetovanie nedal, nejako netužím potom, ale vôbec... Fakt, pokiaľ to nie je také, že normálne začneš rozmýšľať o pohlaví, mentálnom zdraví a neviem čom všetkom človeku, ktorý to tetovanie na sebe má, tak je to úplne v pohode, si myslím. Ja by som to nechcel a nechcem, aby to mala Eli, aké to by to chcela, tak zomrie. Ale inak jej dovolujem všetko. A keď povieš, že som ťa zbil, tak ťa zbijem znovu. Nevadí, ja som zvykla. To je hrozné. Už na mňa volajú pandle. O, zaujímavé otočenie. No. Ja tam pôjdem, ale neviem, či tam nebudú mať zavreté teraz v noci. Ako ja nechcem ísť zlý, ale ja sa vôbec nevidím. To bolo pekné, ale uznaj, že skoro mi to vyšlo, že? Skoro. No, skoro. A proč máš tačka na profilovej fotce? Tebe to nedá pokoj. Ne. Login napsal Eli, tak to máš pěkné vyhlídky. Ja viem, no tak co mám dělat? Je ti ľúto, Logene? Cože ty? Ja tu nie jednu vec hľadám, ale ja neviem, kde to presne bolo. Všichni si jednou zvyknú. Ešte môžeš utiecť. Tak si musím zvyknúť i ja. Ešte môžeš utiecť. Tam. Predo mnou. Ja som ve svojom byte, ja nemám kontext. To je ono toto? Ja neviem, kde tu majú tie masky. Počkaj, tam sú pandle. Tam nemôžem ísť. Idem na Eliškin štýl. S verziou auto sa dostane všade. Zapnem ďalku. Už volám FBI, kam ja mám poslať. Do Prahy. FBI kvôli domácemu násiliu? To nebudú kvôli takej v vôdzovkách pre nich malichernosti chodiť, keď neriešia dôležitejšie veci, si myslím, nie? Čo je ten čumí na nás? Zbavili sme sa policajtov, takže konečne môžeme ísť si po svojom. No, a už ich mám zase. Paže. Neviem, kde presne boli tie masky. Pamätáte si tie... Nepamätáte si, ja som proste... Ja som si kúpil masku ako Jokera a ja teraz ju neviem nájsť. Kde sa tie masky predávajú, ale už... Přítelkyně, počkej, už som... Lubošu, tvoj humor ťa pripraví o všetky YouTube-ové peniaze. Lebo ťa za YouTube algoritmus odsoudí. To kto povedal? Metod. No, Ilginko napsal, přítelkyně má 4 tetování. Z toho se mi líbí jedno na jejím těle, jedno tetování, jak si beru, a že ho má, a zbylé dvě jí podle mě hyzdí tělo. To je pekné. To je fakt pekné, že prostě napriek tomu, že to je jeho priateľka, tak vie byť kritický. To si veľmi cením.
Logan napsal, nebo urnu, to je lepší a brutálnější. A co s urnou? Nevím, ale napsal tam dva mrkací smajlíky. No, za mrkací smajlíky jsou body dolů. Petr Vašek napsal ahojtě a kočka v krabici. Poslal kočku v krabici. Proč poslal kočku v krabici? Nevím. Prosím vás, viete mi niekto povedať, kde sú tie masky? Ono to tuto niekde bolo. Asi už odchází, pretože som chtěla ho pro môj neteř. Ktorý je sedú. Pro Elinku? No, pekne. Čo keď tí ľudia mi behnú pod kolesa? Je to stále moja vina? Počúvajte, ja mám takú teóriu. Ste tu ešte? Ja mám takú teóriu. Viete, že nebo sa nedá kúpiť? Hej? Viete o tom? Nebo sa nedá kúpiť. To je proste fakt. Od toho budeme vychádzať. Jakú pekný, akého delfinika som dal. Delfinika. No, nebo sa nedá kúpiť. A teraz si predstavte, že máte 1 000 000 eur a tých 1 000 000 eur dáte na detskú onkológiu. Stále sa nebude dať kúpiť. To je také, že vieš. Už som to našiel konečne. Ideme si kúpiť nejakú peknú maskerku na hlavičku. Čo je zavreté? Fakt sa zmena kúpiť? A prečo? Lebo je noc? Ale no tak. Ani zmrzlinku si nemôžem kúpiť. Že všetci, ktorí ste sa nad tým zamysleli, povedzte mi, naozaj sa nebo nedá kúpiť? Je to také diskutabilné, no. Inak vyhlásil som tú súťaž, to čo tu leží, ty kokos, to je nejaká sfetovaná ona, nie? Nejaká fetka, dík. Tak ho zbíj. Nejaká smažka. Ja musím si kopnúť. Ja bych si hneď kopnul. To sú nejakí bezďaci normálne. Urna je česká zásahovka, to je něco jako SWAT USA a jejich víc čer, ale urna je nejznámější. A není urna také to, kde ťa dá... Média napsal ne, lebo je korona. Ale čo ne? Nevím. Jako nebo sa nedá kúpiť, lebo je korona? Že by? No nič, ja som chcel kúpiť... Ja som myslel, že Média už šel. A ale on, myslím, že on nám chce iba hovoriť ahojte. Aha. Ilginko, to, co se mi líbí, je nápis rodina, toto tetování mají i její rodiče. Wow. To, co se mi nelíbí, ale akceptuji ho, je datum narození a analogové hodiny s časem jejího narození. Zajímavé. Mě to napsal, dá se koupit dobrý pocit z dobrého skutku, keď máš například peníze na charitu. Mě tě napsal, hej. A metod, ale nebo si nekúpíš. Ako ja viem, že ako ono sa nedá kúpiť, to je fakt, to nepo... No ale pozri, čo teraz, vieš ako... Áno, to je také, no. Vieš, ono to je, akože určite to bude spravodlivé, ja ako to nešpekulujem, že si chcem nebo kúpiť, ja tam plánujem sa tam dostať inou cestou, zo spodu, ale je to vlastne nie vôbec vtipné, keď teraz tak rozmýšľam. A... Som ale naozaj, Lukáš, ja inak skáčem z témy do témy. Každopádne, Lukáš, som veľmi milo prekvapený a poctený, že v podstate napriek tomu, že je tu niekto tak blízky, tak v podstate je tam tá možno sebakritickosť nie, ale že v podstate viete si to povedať, je to proste známka dospelosti, niečo, čo ja nemám napríklad, hej? No. A takže je to veľmi, veľmi milé niečo také počuť, lebo proste to je taká nádej, že proste ešte existujú inteligentní ľudia, vieš, tak to proste hneď mám z toho lepší pocit. Nebo sa nedá kúpiť, a prečo sa to masky sa tiež nedajú kúpiť, to je ešte horšie. Proste nedajú sa, normálne tu na tej mape, tu není, tu, počkaj, kde som. Tu sa dajú kúpiť masky, a ono to tu teraz nie je. Že by ste nemohol kúpiť ten, Trevor?
To auto vyzerá, keby si ho šoferovala. To bola úražka inak. No, tak, batéria sa vybíja. Ľudia, ja idem na molo a ideme sa rozlúčiť, čiže počkajte. To je super, že to auto neštartuje, keď ho rozbijete. Počkajte, posledný... Počkajte, šlapka? No maj sa reálne akože dá, že by som s ňou niekam šiel. To čo spravila? Ho... Čo? Press or honk your horn to invite a prostitute into your vehicle. No určite! Nemôžem, mám tu priateľku. Ideme na molo. Joginko, ale to, co ich jezdí telo, je nejaký vlk a pak nevím co, je to veľké a zbytečné. Je to hezky natetované, ale hýzdí to telo. Hýzdí, to je pekné slovo, to som ešte asi nepočul. Ale okamžite som vedel, čo to znamená. Jan Smieško napsal... Kobro. Keď budeš celý život robiť zle a zabíjať a urobíš toto, bude to ako polahčujúca okolnosť, ale nekúpíš si ho. Takto, čo znamená kúpiš? Hej, to je zás teória. Lebo ako vraví sa, že tí, ktorí budú chcieť, you can ride the ferris wheel while it's wanted. Ja som wanted, aha. Čiže nemôžete utiec na kolotoče. To je blbé. Tak tu počkam. Čo znamená kúpiš? Ako čo znamená kúpiš? Akože dáš nejakú proste určitú sumu X a za to budeš, inak Ilginko, strašne sa mi na tvojom videu, čo si mi poslal, ľúbilo to, že v pozadí tam hrá môj hlas, hej, v podstate na tých Lore Masters a ty tam v podstate nejaké X, Y proste rovnice, hej, úprava rovníc a podobne, to sa mi strašne ľúbilo. To ešte mi nikto neposlal fotku môjho hlasu alebo čokoľvek s tým, že by tam bolo to, jak sa to volá? Uno, dos, tres, nejaké matematické príklady. Zase mi vidno špeky. No, ideme na horské kolo a tam sa s vami rozlúčime. Každopádne, čo znamená kúpiš? Hej, to je také, že... Kúpiš. Hej, čo znamená kúpiš? Že zaplatíš sumu a pôjdeš do neba? Tam sa to meria inak, podľa mňa. Press, change, view... Aha, môžem sa dívať takto, to je úplne super výhľad, fakt. Preto to idem na horské kolo, aby som sa díval jak z drona. Alebo môžem byť tu a takto sa obzera. Aha. Tak, tu chcem byť a takto sa chcem s vami rozlúčiť. Horská drahá, takto. Výhľad, ale šiel by som na to možno. Pozri sa, aká beach. Myslím pláž, hej. Eli, už si splnila domáci úkol? Ne, ešte ne. Jaký? Podívať sa na tie videá. Na jeho? A prečo mi ich nepošleš? Tak ti pošlu. Škoda, že sa to nedá nejako na telku poslať, by sme to dali naživo. By sme to zastreamovali a už by som ti dal konečne dobrý dôvod. Mám to furt napsaný, ešte som sa k tomu nedostala. Že keby to dám verejne, tak už by konečne by to bol dobrý dôvod ma nenávidieť. Uznaj, že? Ilginko. Tak on to má verejne. Biloba na klby. No tak. Jeho, ale... Ako každé dáta na internete sa dajú dohľadať, hej, no ale... To je super, dívajte! Vidíte normálne, jak vychádza to slnko, alebo zapadá, teraz neviem. Tak normálne tá bytovka robí už ten lúč. Už to mážu. Ne, nemážeš to. Wow. To je super. Nie, verejne to nedáme. To až keď to je také eso, už keď budem naozaj chcieť, aby som ma nenávidel a v podstate ty ma znenávidíš, ja potom budem mŕtvý a ti nechám ti list, ako v PS milujem ťa, či jak sa to volá. A ty potom zistíš, že vlastne ja som ťa celý čas mal rád. To je sexy, nie? A bude ti do konca života poslať dopisy. Do konca života? Nie. Že posledný bol to, že nech je šťastná, nie a tak. Každopádne, ideme sa s vami rozlúčiť. Farba ovládača. Je, aha, to asi vždy tak, že farba ovládača je podľa postavy, za ktorú hráme. To mi došlo až teraz, nevadí. Každopádne, chceme vám strašne poďakovať za to, že ste prišli,
že ste tu boli, Logan že ste... Logan sa ptá, jestli sme byli niekto na voľném pádu. Nemôžeme, nie, ja som ešte, nie, ja som bol... Irkýko zase vyhráža. Čo vyhráža? V tom odebíram Patreon. Prečo? Veď som nič nespravil. Nie, ja si to chcem pozrieť, až potom to môžeš vymazať, keď to stiahnem. To som povedal na hlas. A ja si to... Ja sa na to podívam zajtra. Jirko, sme strašne radi za to, že... Prečo ja by som si to pustil pred spaním? Budem mať erotické sny aspoň potom. Ja. Chceme vám strašne poďakovať za to, že ste prišli. Robíte nám hroznú radosť vašou prítomnosťou, vašimi komentármi, vašimi urážkami. Teda to robíte radosť iba všetci okrem mňa, lebo urážete stále iba mňa. Máme vás hrozne radi ako krtko betón a proste buďte tu s nami. Tešíme sa na ďalší stream, kedy prídete. Proste máme vás fakt radi a neskutočne sa tešíme, kedy sa stretneme osobne a dáme nejakú riadnu party, nejakú, počkajte, dám. Dáme nejakú nealko, drinky. Chápeme sa. Daky, ahojte, lásky, mám vás moc rád. To mi tebe taky. Ty mi radosť nedeláš, dobrou. Ty si odporný, Lukáš. Ja sa tu snažím ako kôň. 2 hodiny tu rozprávam do mikrofónu a nakoniec zistím, že nikomu radosť nerobím. Ty parchan. Dobre, uvidíš, to si vybavíme potom. A ja vám obom streamerom prajem dobrú noc a teším sa na ďalší stream. Prajeme vám dobrú noc a tešíme sa strašne. Ďakujeme aj do tém, že si prišiel a že si hneď napísal na tú moju storku depresívnu, že jasné, že chcem, aby bol stream, dlho nebol. Ja som povedal, že Eli, keď už do tému okamžite napísal, že musí byť stream, tak proste musí byť stream. A pokecáme si s nimi a tak a ďalej. Čiže určite si, Lukino, pozrieme tvoje video k Motře a Řežicho. A čo som ešte chcel? Celý 2 hodiny sa snažíš a pak to za 5 sekúnd podieláš. Vítaj v mojom svete. To ja robím úplne bežne. To je úplne to, jak náš vztah. Že snažíš a pak niečo rekneš a posereš to hnedka. To fakt. To som ja spravil niekedy. Furt to deláš. Hej? Ja som aj nevedel, že sa snažím. To je milé. A som zistil, že sa snažím. Máme vás strašne radi. Takto imaginárne vám metód to posiela, že radné ole, sexy ole, obrázky. Srdce s vyrezaným krížom. Pekné. To... Si chcela niečo povedať, si to rozmyslela, že? Áno, presne metód. Tento jadro patrí... Vy ste sa rozhodli, Logan, že tu... Logan vy ste sa rozhodli... A to nie je rajčina? Posiela tam rajčata srdce. Prečo posielaš pomodoro? Krtko, betón, co to... Máme vás radi, dobrú noc. Posielame križíky, modlite sa za nás a neskutočne sa tešíme, kedy sa stretneme. Dneska to sme posílali vypusu. Nemusíš ju prijať, alebo môžeš si vybrať, kam príde. To už je na tebe. Majte sa krásne a zostáva nám už len pozdraviť. Sures. Čau.